Nová zmluva. Evanjelium podľa Matúša. Kapitola 1. Rodokmeň Ježiša Krista, syna Dávidovho, syna Abrahámovho. Abraham splodil Izáka, Izák splodil Jákoba, Jákob splodil Júdu a jeho bratov, Júda mal s Támarou syna Fáresa a Záru, Fáres splodil Ezroma, Ezrom splodil Arama, Aram splodil Aminádaba, Aminádab splodil Nasona, Nason splodil Salmona, Salmon splodil z Ráchabov syna Boasa, Boaz z Rút splodil Obéda, Obed splodil Jeseja, Jesej splodil kráľa Dávida. Dávid splodil z Uriášovou manželkou Šalamúna, Šalamún splodil Roboáma, Roboám splodil Abiju, Abia splodil Ásáfa, Ásáf splodil Jozafata. Jozafat splodil Joráma, Jorám splodil Oziáša, Oziáš splodil Jotáma, Jotám splodil Achaza, Achaz splodil Ezechiáša, Ezechiáš splodil Manašeho, Manaše splodil Amosa, Amos splodil Joziáša, Joziáš splodil Jekoniáša a jeho bratov za babylonského zajatia. Po babylonskom zajatí Jekoniáš splodil Salatiela, Salatiel splodil Zorobábela, Zorobábel splodil Abiúda, Abiúd splodil Eliakima, Eliakim splodil Azora, Azor splodil Cádoka, Cádok splodil Achíma, Achím splodil Eliúda, Eliúd splodil Eleazára, Eleazár splodil Matana, Matan splodil Jákoba, Jákob splodil Jozefa, manžela Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, nazývaný Kristus. A tak všetkých pokolení, od Abraháma po Dávida bolo 14, od Dávida po babylonské zajatie 14 a od babylonského zajatia po Krista 14 pokolení. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Skôr však, ako sa zišli, ukázalo sa, že je v požehnanom stave zo Svätého Ducha. Jej muž Jozef bol však spravodlivý a nechcel ju verejne vystaviť hanbe. Rozhodol sa teda tajne ju prepustiť. Keď o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne anjel Pánov a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju ženu, veď to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud z jeho hriechov. Toto všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal prostredníctvom proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel. Čo v preklade znamená Boh s nami. Keď Jozef precitol zo spánku, urobil, ako mu nariadil anjel Pánov a prijal svoju manželku. Nepoznal ju však, kým neporodila syna, ktorému dal meno Ježiš. Kapitola 2. Keď sa Ježiš narodil v judskom Betleheme za čias kráľa Herodesa, prišli do Jeruzalema mudrci z východu. Pýtali sa: Kde je ten narodený židovský kráľ? Videli sme totiž na východe jeho hviezdu a prišli sme sa mu pokloniť. Keď to počul kráľ Herodes, rozrušil sa a s ním aj celý Jeruzalem. Zvolal všetkých veľkňazov a zákonníkov ľudu a vypytoval sa ich, kde sa má narodiť Mesiáš. Odvetili mu: V judskom Betleheme, tak ako to napísal prorok. A ty, Betlehem, v judskej krajine, vôbec nie si najmenší medzi judskými poprednými mestami, lebo z teba vyjde vodca, ktorý bude pastierom mojho ľudu Izraela. Vtedy Herodes zavolal potajomky mudrcov a dôkladne sa ich vypytoval, kedy sa im zjavila hviezda. Poslal ich do Betlehema a povedal: Choďte a podrobne zistite všetko o tom dieťati.
Keď ho nájdete, oznámte mi to, aby som sa mu aj ja šiel pokloniť. Oni vypočuli kráľa a odišli. A hľa, hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až zastala nad miestom, kde bolo dieťatko. Keď uvideli hviezdu, naplnila ich veľmi veľká radosť. I vošli do domu, uvideli dieťatko s jeho matkou Máriou. Padli a klaňali sa mu. Otvorili svoje klenotnice a obetovali mu dary, zlato, kadidlo a myrru. Napokyn vo sne, aby sa nevracali k Herodesovi, vrátili sa do svojej krajiny inou cestou. Po ich odchode sa Jozefovi zjavil vo sne anjel Pánov a povedal: Vstaň, vezmi dieťatko i jeho matku a uteč do Egypta. Zostaň tam tak dlho, kým ti nepoviem. Herodes bude totiž hľadať dieťatko, aby ho zmárnil. A tak Jozef vstal, vzal za noci dieťatko i jeho matku a odišiel do Egypta. Zostal tam až do Herodesovej smrti, aby sa splnilo to, čo povedal Pán ústami proroka. Z Egypta som povolal svojho syna. Keď potom Herodes zbadal, že ho mudrci sklamali, strašne sa nazlostil. Dal povraždiť v Betleheme a v celom okolí všetkých chlapcov do 2 rokov, a to podľa času, na ktorý sa dôkladne povypitoval mudrcov. Vtedy sa splnilo, čo povedal prorok Jeremiáš. Hlas bolo počuť v ráme, plač a veľký nárek. Ráchel oplakávala svoje deti a nechcela sa dať potešiť, lebo ich už niet. Po Herodesovej smrti sa zjavil anjel Pánov vo sne Jozefovi v Egypte a povedal: Vstaň, vezmi dieťatko a jeho matku a vráť sa do izraelskej krajiny, lebo pomreli tí, čo chceli vziať život dieťatku. Jozef vstal, vzal dieťatko i jeho matku a vrátil sa do izraelskej krajiny. Keď však počul, že Archelaos kráľuje v Ľudsku namiesto svojho otca Herodesa, bál sa tá ísť. Napokyn zo sna odišiel do Galilei. Tam sa usadil v meste, ktoré sa volalo Nazaret. Splnilo sa tak to, čo hovorili proroci, že sa bude volať Nazarecký. Kapitola 3. V tých dňoch vystúpil Ján Krstiteľ, ktorý kázal v Judskej púšti. Kajajte sa, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Je to ten, o ktorom sa hovorí u proroka Izaiáša. Hlas volajúceho na púšti: Pripravte cestu Pánovi, vyrovnávajte mu chodníky. Ján mal odev z ťavej srsti a kožený opasok okolo bedier. Živil sa kobylkami a medom divých včiel. Vtedy prichádzali k nemu obyvatelia Jeruzalema, ba celého Judska a celého okolia Jordánu. Vyznávali svoje hriechy a on ich krstil v rieke Jordán. Keď zbadal, že aj mnohí farizeji a sadukaji prichádzajú k jeho krstu, povedali: Vreteničie pleme, kto vám ukázal, ako uniknúť pred budúcim hnevom? Prinášajte ovocie primerané pokániu a nenazdávajte sa, že si môžete povedať: Máme otca Abraháma. Lebo hovorím vám, že Boh môže stvoriť Abrahámovi deti aj z týchto kameňov. Sekera je už položená na korene stromov. Každý strom, ktorý neprináša dobré ovocie, bude vyťatý a hodený do ohňa. Ja vás síce krstím vodou na pokánie, ale ten, čo prichádza po mne, je mocnejší ako ja. Nie som hoden ani len nosiť mu sandále. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Má v ruke vejačku a prečistí namlátené zrno.
pšenicu zhromaždí do sýpky, no plevy spáli v neuhasiteľnom ohni. Vtedy prišiel Ježiš z Galilei k Jordánu za Jánom, aby sa mu dal pokrstiť. Ján mu však chcel v tom zabrániť a povedal: Ja by som sa mal tebe dať pokrstiť. A ty prichádzaš ku mne? Ale Ježiš mu odvetil: Nechaj to teraz. Patrí sa nám vykonať všetko, čo je spravodlivé. A tak mu privolil. Po krste Ježiš hneď vyšiel z vody. A hľa, otvorili sa mu nebesia a videl Božieho ducha, ktorý sťaby holubica zostupoval na neho. A z neba zaznel hlas: Toto je môj milovaný syn, v ktorom som našiel zaľúbenie. Kapitola 4. Na to duch viedol Ježiša na púšť, aby ho tam diabol pokúšal. Ježiš sa postil 40 dní a 40 nocí, až napokon celkom vyhladol. Prišiel k nemu pokušiteľ a povedal: Ak si syn Boží, rozkáž, aby sa z týchto kameňov stali chleby. On mu však odpovedal: Je napísané, človek bude žiť nielen z chleba, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Diabol ho potom vzal do svätého mesta, postavil na chrámové cimburie a povedal mu: Ak si syn Boží, vrhni sa dolu, veď je napísané, svojim anielom prikáže o tebe a vezmu ťa na ruky, aby si si neudrel nohu o kameň. Ježiš mu odpovedal: Tiež je napísané, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Na toho diabol vzal na veľmi vysoký vrch, ukázal mu všetky kráľovstvá sveta s ich slávou a povedal mu: Všetko toto ti dám, ak padneš predo mnou a budeš sa mi kláňať. Vtedy mu Ježiš odpovedal: Odíď, Satan, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jedine jemu budeš slúžiť. Tu ho diabol opustil a hľa, prišli anjeli, ktorí mu posluhovali. Keď Ježiš počul, že Jána uväznili, odobral sa do Galilei. Zanechal Nazaret a usadil sa v prímorskom Kafarnaume na území Zabulona a Neftalima, aby sa splnilo, čo povedal prorok Izaiáš. Krajina Zabulon a krajina Neftalim, na ceste k moru za Jordánom, pohanská Galilea. Ľud bývajúci v temnotách uvidel veľké svetlo. A tým, čo sedeli v tmavej krajine smrti, vyšlo svetlo. Odvtedy začal Ježiš kázať: Kajajte sa, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Keď Ježiš išiel popri Galilejskom mori, uvidel dvoch bratov, Šimona, ktorý sa volal Peter, a jeho brata Ondreja, ako hádzali siete do mora. Boli totiž rybári. Zavolali: Poďte za mnou a urobím z vás rybárov ľudí. Obaja hneď nechali siete a nasledovali ho. O kúsok ďalej videl druhých dvoch bratov, Jakuba, syna Zebedejovho, a jeho brata Jána, ako so svojím otcom Zebedejom opravovali na lodi siete. Aj ich povolal a tí hneď nechali loď aj otca a nasledovali ho. Ježiš chodil po celej Galilei a učil v ich synagógach. Kázal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každý neduch a každú chorobu medzi ľuďmi. Chýr o ňom sa rozšíril po celej Sýrii. I prinášali k nemu všetkých chorých, postihnutých rôznymi neduhmi a utrpením, posadnutých, námesačníkov a ochrnutých. A on ich uzdravoval.
išli za ním mnohé zástupy z Galilei a 10 mestia, z Jeruzalema, Judska a za Jordánska. Kapitola 5. Keď Ježiš videl zástupy, vystúpil na vrch, sadol si a jeho učeníci pristúpili k nemu. Prehovoril a začali učiť. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení žalostiaci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení hladní a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo im sa dostane milosrdenstva. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavení tvorcovia pokoja, lebo oni sa budú volať Božími synmi. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa haniť, prenasledovať a všetko zlé na vás lživo hovoriť. Radujte sa a veselte sa, lebo v nebesiach máte veľkú odmenu. Veď takto prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Vy ste soľ zeme. Ak soľ stratí slanú chuť, čím ju osolia? Už nie je na nič súca, len ju vyhodiť, aby ľudia po nej šliapali. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, sa nedá ukryť. Ani lampu nezažíhajú a nestavajú pod nádobu, ale na svietnik, aby svietila všetkým v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Amen, vravím vám. Pokiaľ nepominie nebo a zem, nepominie ani najmenšie písmenko, ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nestane. Kto by teda zrušil čo len jedno z týchto najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, bude označený za najmenšieho v nebeskom kráľovstve. Kto ich však bude zachovávať a učiť, bude označený za veľkého v nebeskom kráľovstve. Vravím vám, že nikdy nevojdete do nebeského kráľovstva, ak vaša spravodlivosť neprevýši spravodlivosť zákonníkov a farizejov. Počuli ste, že otcom bolo povedané: nezabiješ. Kto by však zabil, musí ísť pred súd. Ale ja vám hovorím, každý, kto sa hnevá na brata, musí ísť pred súd. Kto by povedal bratovi: hlupák, musí ísť pred veľradu. Kto by povedal: blázon, musí ísť do ohnivého pekla. Keby si teda prinášal dar na oltár a tam by si sa rozpamätal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam, pred oltárom, a odíď. Najprv sa zmier so svojim bratom a až potom príď a obetuj svoj dar. Pokonaj sa rýchlo so svojim protivníkom, kým si s ním na ceste. Inak ťa tvoj protivník odovzdá sudcovi, sudca strážnikovi a uvrhnú ťa do väzenia. Amen, hovorím ti, nevýjdeš odtiaľ, kým nesplatíš aj posledný halier. Počuli ste, že bolo povedané: nescudzoložíš. Ja vám však hovorím, každý, kto sa žiadostivo pozerá na ženu, už s ňou scudzoložil v srdci. Ak ťa teda pravé oko zvádza na hriech, vylúb ho a zahoď. Lepšie obídeš, ak zahynie jeden tvoj úd, ako keby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. A ak ťa zvádza na hriech pravá ruka, odsekni ju a zahoď. Lepšie obídeš, ak zahynie jeden tvoj úd, ako keby celé tvoje telo prišlo do pekla. Bolo povedané, kto by prepustil svoju manželku, nech jej dá prepúšťací list.
Ja vám však hovorím, každý, kto by prepustil svoju manželku, okrem dôvodu smilstva, vystavuje ju cudzoložstvu a kto sa ožení s prepustenou, cudzoloží. Ďalej ste počuli, že otcom bolo povedané, nebudeš krivo prísahať, ale splníš Pánovi svoje prísahy. Ja vám však hovorím, aby ste vôbec neprisahali. Ani na nebo, lebo je Božím trónom. Ani na zem, lebo je podnožkou jeho nôh. Ani na Jeruzalem, lebo je mestom veľkého kráľa. Neprisahaj ani na svoju hlavu, lebo nemôžeš ani jeden vlas urobiť bielým alebo čiernym. Vaša reč nech je áno, áno, nie, nie. Čo je navyše, pochádza zo zlého. Počuli ste, že bolo povedané oko za oko a zub za zub. Ja vám však hovorím, neprotivte sa zlému. Naopak, tomu, kto ťa udrie po pravom líci, nadstav aj ľavé. Tomu, kto sa chce s tebou súdiť a vziať ti spodné rúcho, nechaj aj plášť. Ak ťa bude takto nútiť k službe na jednu míľu, chod s ním dve. Kto ťa prosí, tomu daj. A neodvracaj sa od toho, kto si chce od teba požičať. Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ja vám však hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca v nebesiach. Lebo On dáva vychádzať slnku nad zlými aj dobrými a zosieva dážď na spravodlivých aj nespravodlivých. Veď keď budete milovať iba tých, čo vás milujú, aká vám patrí odmena? Či to isté nerobia aj colníci? A ak budete zdraviť iba svojich bratov, čo robíte navyše? Či to isté nerobia aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Kapitola 6. Varujte sa prejavovať svoju zbožnosť pred ľuďmi len preto, aby vás obdivovali. Ináč vás nečaká odmena od vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Keď teda dávaš almužnu, nevytrubuj pred sebou, ako to robia pokrytci v synagógach a na uliciach, aby ich ľudia oslavovali. Amen, hovorím vám, už majú svoju odmenu. Ale keď ty dávaš almužnu, nech nevie tvoja ľavica, čo robí tvoja pravica, aby tvoja almužna ostala skrytá. A tvoj Otec, ktorý vidí aj to, čo je skryté, ti odplatí. Keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci. Tí pri modlitbe radi stoja v synagógach a na rohoch námestí, aby urobili na ľudí dojem. Amen, hovorím vám, už majú svoju odmenu. Ale keď sa ty modlíš, vojdi do svojej izbietky, zavri za sebou dvere a modli sa k svojmu Otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj Otec, ktorý vidí aj to, čo je skryté, ti odplatí. Pri modlitbe nevravte priveľa ako pohania, ktorí sa nazdávajú, že budú vypočutí pre svoju mnohovravnosť. Nenapodobňujte ich teda. Veď váš Otec vie, čo potrebujete skôr, ako ho prosíte. Vy sa teda modlite takto. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen.
Lebo ak vy odpustíte ľuďom ich poklesky, aj vám odpustí váš nebeský Otec. Ale ak vy neodpustíte ľuďom, ani vám váš nebeský Otec neodpustí vaše poklesky. Keď sa postíte, netvárte sa zachmúrene ako pokrytci. Tí zanedbávajú svoj výzor, aby bolo ľuďom zjavné, že sa postia. Amen, hovorím vám, oni už majú svoju odmenu. Keď sa však ty postíš, natri si hlavu olejom a tvár si umy, aby nie ľudia videli, že sa postíš, ale tvoj Otec, ktorý je v skrytosti. A tvoj Otec, ktorý vidí aj to, čo je v skrytosti, ti odplatí. Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich zožiera hrdza a mole, a kde sa zlodeji vlamujú a kradnú. Zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich nezožiera ani hrdza, ani mole, a kde sa zlodeji nevlamujú a nekradnú. Veď kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Lampou tela je oko. Ak teda bude tvoje oko čisté, celé tvoje telo bude plné svetla. Ale ak tvoje oko bude zakalené, celé tvoje telo bude plné tmy. Ak teda svetlo v tebe je tmou, aká veľká bude sama tma. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo k jednému bude lipnúť a druhým pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu i mamone. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť a piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. Či nie je život viacej ako jedlo a telo viacej ako odev? Pozrite sa na nebeských vtákov. Nesejú, nežnú, nezhromažďujú obilie do sýpok a váš nebeský Otec ich živí. Či vy nie ste oveľa viac ako oni? A kto z vás si môže svojou ustarostenosťou predlžiť život čo len o jediný lakeť? A prečo ste takí ustarostení o oblečenie? Pozorujte poľné lalie, ako rastú. Nenamáhajú sa a nepradú. No hovorím vám, ani Šalamún sa v celej svojej sláve neobliekal tak, ako hoci ktorá z nich. Keď teda Boh takto oblieka trávu na poli, ktorá dnes je a zajtra ju hodia do pece, či neoblečie oveľa skôr vás, vy maloverní? Nevravte teda ustarostene, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme, veď toto všetko zháňajú pohania a váš nebeský Otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Hľadajte však najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a toto všetko vám bude pridané. Nebuďte teda ustarostení o zajtrajšok, lebo zajtrajšok sa o seba postará. Každý deň má dosť vlastného trápenia. Kapitola 7. Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite, takým budete súdení. Akou mierou meriate, takou sa nameria vám. A prečo vidíš triesočku v oku svojho brata a nezbadáš brvno vo vlastnom oku? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi: dovoľ, vyberiem ti triesočku z oka, keď hľa v tvojom oku je brvno? Pokrytec, vyber najprv brvno z vlastného oka a potom uvidíš, ako vybrať triesočku z oka svojho brata. Nedávajte svetú vec psom a neháčte svoje perly pred svine, aby ich nepošliapali nohami, neobrátili sa a neroztrhali vás. Proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám. Veď každý, kto prosí, dostáva. A kto hľadá, nachádza. A tomu, kto klope, sa otvorí. K
Kto z vás je taký človek, že by dal synovi kameň, keď si prosí chleba? Alebo že by mu dal hada, keď si prosí rybu? Keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, o čo skôr dá dobré dary váš nebeský Otec tým, ktorí ho prosia? Všetko, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. V tom je celý zákon i proroci. Vchádzajte tesnou bránou, veď priestranná brána a široká cesta vedie do záhuby a mnoho je tých, čo ňou vchádzajú. A do života vedie tesná brána a úzka cesta a málo je tých, čo ju nachádzajú. Dajte si pozor pred falošnými prorokmi, ktorí prichádzajú k vám voľčom rúchu, no vnútri sú draví vlci. Po ich ovocí ich poznáte. Či vari oberajú strnia hrozno, alebo zbodlačia figy? Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Teda po ich ovocí ich poznáte. Nie každý, kto mi hovorí: Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, čo plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň: Pane, Pane, či sme v Tvojom mene neprorokovali? Nevyháňali sme v Tvojom mene démonov? Nerobili sme v Tvojom mene mnoho mocných činov? Vtedy im vyhlásim: Nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. A tak každý, kto počúva tieto moje slová a plní ich, bude sa podobať múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa lejak, prihnali sa vody, strhli sa výchry a oborili sa na onen dom. Ten sa však nezrútil, lebo mal základy na skale. No každý, kto počúva tieto moje slová a neplní ich, bude sa podobať nerozumnému mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa lejak, prihnali sa rieky, strhol sa výchor a oborili sa na ten dom. Ten sa zrútil a jeho skaza bola úplná. Keď Ježiš skončil tieto reči, zástupy žasli nad jeho učením. Učil ich totiž ako taký, ktorý má moc, a nie ako ich zákonníci. Kapitola 8. Keď Ježiš zostúpil z vrchu, išli za ním veľké zástupy. Tu prišiel k nemu malomocný, klaňal sa mu a hovoril: Pane, ak chceš, môžeš ma očistiť. On vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal: Chcem, buď čistý. A hneď bol čistý od malomocenstva. A Ježiš mu potom povedal: Hľaď, aby si o tom nikomu nehovoril. Choď však, ukáž sa kňazovi a obetuj dar, ktorý nariadil Mojžiš. Im na svedectvo. Keď vošiel do Kafarnaumu, prišiel k nemu stotník a prosil ho: Pane, môj sluha leží doma ochrnutý a hrozne sa trápi. Ježiš mu odpovedal: Prídem a uzdravím ho. Stotník mu na to povedal: Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a môj sluha ozdravie. Veď aj ja som podriadený človek a mne sú zasa podriadení vojaci. Keď poviem jednému choď, tak ide, a druhému poď, tak príde, a svojmu sluhovi urob to, tak urobí. Keď to Ježiš počul, zadivil sa a povedal tým, čo išli za ním: Amen, hovorím vám, že u nikoho v Izraeli som nenašiel takú veľkú vieru. No hovorím vám, že mnohí prídu od východu i západu a budú stolovať s Abrahámom,
Izákom a Jákobom v nebeskom kráľovstve, ale synovia kráľovstva budú vyhodení von do tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Potom Ježiš povedal stotníkovi: Choď a nech sa ti stane tak, ako si uveril. V tej chvíli jeho sluha ozdravel. Keď Ježiš prišiel do Petrovho domu, videl jeho testinu ležať s horúčkou. Dotkol sa jej ruky a horúčka ju opustila. Vstala a obsluhovala ho. Keď sa zvečerilo, priniesli mu mnohých posadnutých démonmi. On slovom vyhnal duchov a uzdravil všetkých trpiacich, aby sa splnilo to, čo povedal prorok Izaiáš. On vzal na seba naše slabosti a niesol naše choroby. Keď Ježiš videl zástup okolo seba, rozkázal prejsť na druhú stranu. Tu prišiel nejaký zákonník a povedal mu: Učiteľ, pôjdem za tebou všade, kam sa len obrátiš. Ježiš mu však odpovedal: Líšky majú svoje nory a nebeské vtáky hniezda. Avšak syn človeka nemá kde hlavu skloniť. Iný z jeho učeníkov mu povedal: Pane, dovol mi najprv odísť a pochovať si otca. Ježiš mu však riekol: Nasleduj ma a prenechaj mŕtvým pochovávať svojich mŕtvych. Potom nastúpil na loďku a jeho učeníci za ním. Zrazu sa strhla na mori taká veľká búrka, že vlny sa valili na loďku. Ježiš však spal. Pristúpili k nemu a zobudili ho. Pane, zachrán nás! Hynieme! On im však povedal: Čo ste takí bojazliví, vy maloverní? Potom vstal, pohrozil víchru a moru a zavládlo hlboké ticho. Ľudia hovorili s úžasom: Kto je to vlastne, že víchor a more ho poslúchajú? Keď prišiel na druhý breh do gadarského kraja, vybehli proti nemu dvaja posadnutí, ktorí vyšli z hrobových jaskýň. Tak zúrili, že sa nikto neodvážil prejsť po tej ceste. Zrazu vykríkli: Čo ťa do nás, Boží syn? Prišiel si nás sem trápiť pred určeným časom. Obďaleč sa pásla veľká črieda svín. Démoni ho prosili: Ak nás už vyháňaš, pošli nás do tej čriedy svíň. On im to dovolil. Chodte. A tak teda vyšli a vošli do svíň. Na to sa celá črieda začala rútiť dolu úbočím do mora a zahynula vo vode. Pastieri ušli a keď prišli do mesta, porozprávali všetko, aj udalosť s posadnutými. Tu celé mesto vyšlo v ústretí Ježišovi. Keď ho stretli, prosili ho, aby odišiel z ich chotára. Kapitola 9. Ježiš nastúpil na loďku, preplavil sa na druhý breh a prišiel do svojho mesta. Tu k nemu priniesli ochrnutého človeka, ktorý ležal na lôžku. Ježiš, vidiac ich vieru, povedal ochrnutému: Dúfaj, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Tu si niektorí zákonníci povedali: Tento človek sa rúha. Ježiš poznal ich myšlienky a povedal: Prečo tak zle zmýšľate vo svojich srdciach? Čo je ľahšie povedať: Odpúšťajú sa ti hriechy, alebo povedať: Vstaň a choď? Ale aby ste vedeli, že syn človeka má moc odpúšťať hriechy na zemi. Povedal ochrnutému: Vstaň, vezmi svoje lôžko a choď domov. A on vstal a odišiel domov. Keď to videli zástupy, zmocnila sa ich bázeň a oslavovali Boha, že dal takúto moc ľuďom. Keď Ježiš odtiaľ odišiel, uvidel na colnici sedieť istého človeka, ktorý sa volal Matúš. Povedal mu: Nasleduj ma. Matúš vstal a išiel za ním.
Keď potom stoloval v dome, prišli tam aj mnohí colníci a hriešnici a stolovali s ním a jeho učeníkmi. Keď to videli farizeji, hovorili jeho učeníkom. Ako to, že váš učiteľ jedáva s colníkmi a hriešnikmi? On to počul a povedal. Lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Choďte a naučte sa, čo to znamená. Milosrdenstvo chcem a nie obeť. Neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešnikov. Tu prišli k nemu Jánovi učeníci a vraveli mu. My a farizeji sa často postíme. No prečo sa tvoji učeníci nepostia? Ježiš odpovedal. Či môžu svadobníci smútiť, kým je s nimi ženích? Príde však čas, keď im vezmú ženícha. A až potom sa budú postiť. Nikto predsa neprišíva záplatu z novej látky na starej šaty. Veď taká výplň natrhne šaty a diera sa len zväčší. Ani nové víno nevlievajú do starých mechov. Ináč sa mechy roztrhajú, aj víno vytečie, aj mechy sa zničia. Nové víno však vlievajú do nových mechov a zachová sa oboje. Keď im to hovoril, prišiel k nemu istý popredný muž, poklonil sa mu a povedal. Moja dcéra práve skonala, ale poď, polož na ňu ruku a ožije. Ježiš vstal a išiel za ním so svojimi učeníkmi. Vtedy z nenazdania pristúpila k nemu odzadu jedna žena, ktorá 12 rokov trpela na krvotok a dotkla sa len jeho rúcha. Povedala si totiž, ak sa dotknem čo len jeho rúcha, ozdraviem. Ježiš sa obrátil, uvidel ju a povedal, dúfaj, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Od tej chvíle bola žena zdravá. Keď Ježiš prišiel do domu popredného muža a videl tých, čo pískali a rozrušený zástup, povedal. Odíďte, lebo dievča nezomrelo, ale spí. A vysmiali ho. Keď sa zástup vzdialil, Ježiš vošiel dnu, chytil dievča za ruku a ono vstalo. Chýr o tom sa rozniesol po celom kraji. Keď Ježiš odtiaľ odchádzal, išli za ním dvaja slepci, ktorí volali. Zmiluj sa nad nami, syn Dávidov! Keď vstúpil do domu, slepci pristúpili k nemu a Ježiš sa ich spýtal. Veríte, že to môžem urobiť? Odpovedali mu. Áno, pane. Na to sa dotkol ich očí a povedal. Nech sa vám stane podľa vašej viery. Oči sa im otvorili a Ježiš ich prísne varoval. Dbajte, aby sa to nikto nedozvedel. Oni však vyšli a rozniesli chýr o ňom po celom kraji. Keď vychádzali, priviedli k nemu nemého človeka posadnutého démonom. Potom, čo Ježiš vyhnal démona, nemý prehovoril. Zástupy sa divili a hovorili, niečo takého sa v Izraeli ešte nikdy nestalo. Farizeji však hovorili, s pomocou vládcu nad démonmi vyháňa démonov. Ježiš chodil po všetkých okolitých mestách a dedinách. Učil v synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každú chorobu a každý neduch. Pri pohľade na zástupy prišlo mu ich ľúto, pretože boli zbedačení a skleslí ako ovce bez pastiera. Vtedy povedal svojim učeníkom. Žatva je síce veľká, ale robotníkov málo. Proste preto pána žatvy, aby vyslal robotníkov na svoju žatvu. Kapitola 10. Zvolal si 12 učeníkov a dal im moc nad nečistými duchmi, takže ich mohli vyháňať a uzdravovať každú chorobu a každý neduch. Mená 12 apoštolov sú prvý Šimon, nazývaný Peter, a jeho brat Ondrej, Jakub, syn Zebedejov,
a jeho brat Ján, Filip a Bartolomej, Tomáš a colník Matúš, Jakub Alfejov a Tadeáš, Šimon Kanánsky a Judáš Iškariotský, ktorý ho zradil. Týchto 12 vyslal Ježiš a prikázal im: Nechoďte na cestu k pohanom a nevojdite do mesta Samaritánov. Choďte radšej za ovcami, ktoré sa stratili z domu Izraela. Choďte a zvestujte: Priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Chorých uzdravujte, mŕtvych krieste, malomocných očisťujte, démonov vyháňajte. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Neberte si ani zlaté, ani strieborné, ani medené peniaze do opaskov. Neberte si ani kapsu na cestu, ani dvoje šiat, ani sandále, ani palicu. Veď robotník si zaslúži svoj pokrm. Keď prídete do ktoréhokoľvek mesta alebo dediny, prezveďte sa, kto je tam toho hoden. U ňoho zostaňte až do svojho odchodu. Keď budete vchádzať do domu, pozdravte ho. Ak ten dom bude toho hoden, nech naň zostúpi váš pokoj. Ak toho nebude hoden, nech sa váš pokoj navráti k vám. Z toho domu alebo mesta, kde vás nepríjmu a nebudú počúvať vaše slová, odíďte a pri odchode si straste prach z nôh. Amen, hovorím vám. V deň súdu bude ľahšie sodomskej a gomorskej krajine ako onomu mestu. Hľa, posielam vás ako ovce medzi vlkov. Buďte teda opatrní ako hady a prostí ako holubice. Majte sa na pozore pred ľuďmi. Budú vás totiž vydávať do moci súdov a budú vás bičovať vo svojich synagógách. Aj pred vladárov a kráľov vás budú vodiť pre mňa, aby ste vydali svedectvo im aj pohanom. Keď vás vydajú súdu, nestarajte sa, čo a ako máte hovoriť, lebo v tej chvíli vám bude dané, čo povedať. Veď to budete hovoriť nie vy, ale duch vášho otca bude hovoriť vo vás. Brat vydá na smrť brata a otec dieťa. Deti povstanú proti rodičom a usmrtia ich. Všetci vás budú nenávidieť pre moje meno. Kto však vytrvá až do konca, bude spasený. Keď vás budú prenasledovať v jednom meste, utečte do druhého. Amen, hovorím vám, že nepochodíte všetky mestá Izraela, kým nepríde Syn človeka. Učeník nie je nad učiteľa, ani sluha nad svojho pána. Stačí, keď je žiak ako jeho učiteľ a sluha ako jeho pán. Keďže Belzebulom nazývali pána domu, o čo skôr potom jeho domácich. Nebojte sa ich teda. Veď niet ničoho zahaleného, čo nebude odhalené, ani ničoho skrytého, čo sa nestane známym. Čo vám hovorím po tme, vravte na svetle, a čo počujete len pošepky do ucha, rozhlasujte zo striech. Nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo, ale dušu nemôžu zabiť. Bojte sa skôr toho, kto môže aj dušu, aj telo zahubiť v pekle. Vari sa nepredávajú dva vrabce za haliera. Ani jeden z nich nepadne na zem bez vedomia vášho otca. Vám sú však spočítané aj všetky vlasy na hlave. Nebojte sa teda. Vy ste cennejší ako mnoho vrabcov. Každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, vyznám i ja pred svojim otcom, ktorý je v nebesiach. Toho však, kto by ma zaprel pred ľuďmi, zapriem aj ja pred svojim otcom, ktorý je v nebesiach. Nenazdávajte sa, že som prišiel priniesť pokoj na zem. Neprišiel som priniesť pokoj, ale meč. Lebo som prišiel postaviť syna proti otcovi, dcéru proti matke, nevestu proti svokre. A vlastní domáci budú človeku nepriateľmi. Kto miluje otca alebo matku viac ako mňa, nie je ma hoden. A kto miluje syna alebo dcéru viac ako mňa, nie je ma hoden. Kto neberie na seba svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden.
Kto nájde svoj život, stratí ho. A kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. Kto vás prijíma, mňa prijíma. A kto mňa prijíma, prijíma toho, ktorý ma poslal. Kto prijíma proroka ako proroka, dostane odmenu proroka. Kto prijíma spravodlivého ako spravodlivého, dostane odmenu spravodlivého. A kto by sa dal napiť jednému z týchto maličkých, čo len za pohár čerstvej vody ako učeníkovi, nepríde o svoju odplatu. Kapitola 11. Keď Ježiš skončil s poučovaním svojich 12 učeníkov, odišiel odtiaľ učiť a kázať po okolitých mestách. Keď Ján počul v žalári o Kristových skutkoch, poslal k nemu svojich učeníkov, aby sa ho spýtali: Ty si ten, čo má prísť, alebo máme čakať iného? Ježiš im odpovedal: Choďte a oznámte Jánovi, čo počujete a vidíte. Slepí dostávajú zrak, chromí chodia, malomocní sa očisťujú, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa zvestuje evanjelium. Blahoslavený je, kto sa nepohoršuje na mne. Zatiaľ, čo odchádzali, začal Ježiš hovoriť zástupom o Jánovi. Čo ste vyšli vidieť na púšti? Azda trstinu zmietanú vetrom? Alebo čo ste vyšli vidieť? Vari človeka oblečeného do jemných šiat? Veď tí, čo nosia jemné šaty, bývajú v kráľovských domoch. Alebo čo ste vyšli vidieť? Proroka? Áno, hovorím vám, aj niečo viac ako proroka. Toto je ten, o ktorom je napísané: Hľa, posielam pred tvojou tvárou svojho posla, ktorý pripraví cestu pred tebou. Amen, hovorím vám. Medzi narodenými zo ženy nepovstal nikto väčší ako Ján Krstiteľ, ale aj ten najmenší v nebeskom kráľovstve je väčší ako on. Od dní Jána Krstiteľa až doteraz nebeské kráľovstvo trpí násilie a násilníci sa ho zmocňujú. Veď všetci proroci i zákon prorokovali až po Jána. A ak to chcete prijať, on je Eliáš, ktorý má prísť. Kto má uši, nech počúva. K čomu však prirovnám toto pokolenie? Podobá sa deťom, ktoré sedia na námestiach a kričia jedni na druhé: Pískali sme vám a netancovali ste. Nariekali sme a nebili ste sa do prs. Prišiel totiž Ján, ktorý ani nejedol, ani nepil, a vravia: Má démona. Prišiel syn človeka, ktorý je a pije, a vravia: Hľa, pažravec a pijan, priateľ colníkov a hriešnikov. Ospravedlnením múdrosti sa stali jej činy. Na to začal karhať mestá, v ktorých urobil väčšinu svojich divov, pretože sa nekajali. Beda ti, Chorazin, beda ti, Betsaida. Veď keby sa v Týre a Sidóne boli stali divy, aké sa stali u vás, dávno by sa boli kajali vo vrecovine a v popole. Vravím vám však, v súdny deň bude ľahšie Týru a Sidónu ako vám. A ty, Kafarnaum, vari sa budeš vyvyšovať až do neba? Zostúpiš až do pekla. Veď keby sa v Sodome boli stali divy, aké sa stali v tebe, bola by pretrvala až dodnes. Vravím vám však, že v deň súdu bude ľahšie sodomskej krajine ako tebe. V tom čase povedal Ježiš: Velebím ťa, Otče, Pane neba a zeme, že si toto skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si to tým najmenším. Áno, Otče, tak sa ti to zalúbilo. Všetko mi odovzdal môj Otec. Nikto nepozná Syna, iba Otec. A ani Otca nepozná nikto, iba Syn a ten, komu to chce Syn zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom.
a nájdete odpočinutie pre svoje duše. Veď moje jarmo je lahodné a bremeno ľahké. Kapitola 12. V tom čase šiel Ježiš v sobotu pomedzi obilie. Učeníci boli hladní a tak začali trhať klasy a jesť. Zbadali to farizei a povedali mu: Pozri, tvoji učeníci robia to, čo nie je dovolené robiť v sobotu. On im však povedal: Nečítali ste, čo urobil Dávid, keď bol lačný aj so svojou družinou? Ako vošiel do domu Božieho a ako jedli posvetné chleby, ktoré nesmel jesť ani on, ani tí, čo boli s ním, iba samí kňazi? Alebo či ste nečítali v zákone, že v sobotný deň kňazi v chráme znesvecujú sobotu a sú bez viny? Vravím vám však, tu je niečo viac ako chrám. Keby ste boli spoznali, čo znamená milosrdenstvo chcem a nie obeť, neboli by ste odsúdili nevinných. Veď syn človeka je pánom nad sobotou. Keď odišiel odtiaľ, prišiel do ich synagógy. Tam bol človek, ktorý mal vyschnutú ruku. Opýtali sa Ježiša: Slobodno uzdravovať v sobotu? To preto, aby ho mohli obžalovať. On im povedal: Ak sa nájde medzi vami človek, ktorý má jedinú ovcu a tá mu spadne v sobotu do jamy, či ju nechytí a nevytiahne? A okoľko je človek cennejší ako ovca? To znamená, že v sobotu je dovolené dobre robiť. Na to povedal tomu človekovi: Vystri ruku. Vystrel ju teda a bola napravená a zdravá ako druhá. Farizeji však vyšli von a radili sa o ňom, ako ho zahubiť. Keď sa Ježiš o tom dozvedel, odišiel odtiaľ. Mnohí išli za ním a on všetkých uzdravil. Prísne im však prikázal, aby o ňom verejne nehovorili. To preto, aby sa splnilo, čo bolo povedané ústami proroka Izaiáša: Hľa, môj služobník, ktorého som si vyvolil, môj milovaný, ktorého si obľúbila moja duša. Na neho vložím svojho ducha a on oznámi právo národom. Nebude sa škriepiť ani kričať. Na uliciach nikto nepočuje jeho hlas. Nalomenú trstinu nedolomí a tlejúci knôt nedohasí, kým nedopomôže právu k víťazstvu. V jeho meno budú dúfať národy. Na to priviedli k nemu démonom posadnutého, ktorý bol slepý a nemý. Uzdravil ho, takže nemý hovoril a videl. Zástupy boli celé bez seba a vraveli: Či to nie je syn Dávidov? Keď to farizei počuli, povedali: Tento vyháňa démonov iba mocou Belzebula, vládcu démonov. On poznal ich myšlienky a povedal im: Každé kráľovstvo vnútorne rozdelené pustne a nejaké mesto alebo dom vnútorne rozdelený neobstojí. Ak aj Satan vyháňa Satana, je vnútorne rozdelený. Ako obstojí jeho kráľovstvo? Ak ja vyháňam démonov mocou Belzebula, mocou koho ich vyháňajú vaši synovia? Preto oni budú vašimi sudcami. Ale ak vyháňam démonov mocou Božieho ducha, potom k vám už prišlo kráľovstvo Božie. Veď ako môže niekto vojsť do domu silného muža a zmocniť sa jeho vecí, ak najprv toho silného muža nespúta? Iba potom môže vylúpiť jeho dom. Kto nie je so mnou, je proti mne. A kto so mnou nezhromažďuje, rozhadzuje. Preto vám hovorím, ľuďom bude odpustený každý hriech i rúhanie. Ale rúhanie proti duchu nebude odpustené. A kto by povedal slovo proti synovi človeka, tomu bude odpustené. Avšak tomu, kto by hovoril proti duchu svätému, nebude odpustené ani v tomto veku, ani v budúcom.
Alebo zasadíte dobrý strom a aj jeho ovocie bude dobré, alebo zasadíte planý strom a aj jeho ovocie bude plané. Veď strom poznať po ovocí, vreteničie plemé. Ako môžete hovoriť dobre, keď ste zlí? Lebo ústa hovoria to, čím je naplnené srdce. Zatiaľ, čo dobrý človek vynáša dobré veci z dobrého pokladu, zlý človek vynáša zlé veci zo zlého pokladu. Vravím vám však, že v deň súdu sa ľudia budú zodpovedať za každé prázdne slovo, ktoré vyrieknú. Na základe svojich slov budeš ospravedlnený a na základe svojich slov budeš odsúdený. Vtedy mu niektorí zákonníci a farizeji odpovedali: Učiteľ, chceme od teba vidieť znamenie. On im však odpovedal: Zlé a cudzoložné pokolenie vyhľadáva znamenie, avšak znamenie nedostane, iba ak znamenie proroka Jonáša. Tak ako bol Jonáš v útrobách veľkej ryby 3 dni a 3 noci, tak bude aj syn človeka v lone zeme 3 dni a 3 noci. Ninivčania povstanú na súde s týmto pokolením a odsúdia ho, lebo oni sa kajali na Jonášovo kázanie. A hľa, tu je ktosi väčší ako Jonáš. Kráľovná z juhu vystúpi na súde s týmto pokolením a odsúdi ho, pretože prišla z končín zeme vypočuť si Šalamúnovu múdrosť. A hľa, tu je ktosi väčší ako Šalamún. Keď nečistý duch vyjde z človeka, blúdi po vyschnutých miestach, hľadá odpočinok, ale ho nenachádza. Vtedy si povie: Vrátim sa do svojho domu, odkiaľ som vyšiel. Keď ta príde, nájde ho prázdny, vyzametaný a vyzdobený. Vtedy odíde a vezme so sebou 7 iných duchov, horších ako on. Vojdú dnu a usadia sa tam. A stav toho človeka býva na konci horší ako na začiatku. Takto to bude aj s týmto zlým pokolením. Zatiaľ, čo Ježiš hovoril k zástupom, vonku stála jeho matka a bratia a chceli s ním hovoriť. Kto si mu povedal? Pozri, tvoja matka a tvoji bratia stoja vonku a chcú sa s tebou rozprávať. On však odvetil tomu, čo mu to povedal. Kto je moja matka? A kto sú moji bratia? Ukázal rukou na svojich učeníkov a riekol: Hľa, moja matka a moji bratia, lebo každý, kto koná vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach, ten mi je bratom, sestrou i matkou. Kapitola 13. V ten deň vyšiel Ježiš z domu a posadil sa pri mori. Zhromaždili sa však okolo neho také veľké zástupy, že nastúpil na loď a sadol si, kým celý zástup stál na brehu. Hovoril k ním mnoho podobenstvách. Hľa, rozsievač vyšiel siať. Keď sial, niektoré zrná padli na kraj cesty. Prileteli vtáky a pozobali ich. Druhé padli na skalnatú pôdu, kde nemali dostatok zeme. Tie vzišli rýchlo, lebo neboli hlboko v zemi. No keď potom vyšlo slnko, obilie zahorelo a pretože nemalo koreňa, vyschlo. Iné zrná padli do trnia, ale trnie vyrástlo a udusilo ich. Niektoré zrná padli do dobrej pôdy a priniesli úrodu. Jedny stonásobnú, druhé 60-násobnú a ďalšie 30-násobnú. Kto má uši, nech počúva. Učeníci pristúpili k Ježišovi a opýtali sa ho: Prečo im hovoríš v podobenstvách? On odpovedal: Pretože vám je dané poznať tajomstvá nebeského kráľovstva, ale im nie je dané. Lebo kto má, tomu bude dané a bude mať nadbytok. Kto však nemá, tomu vezmu aj to, čo má.
V podobenstvách im hovorím, pretože pozerajú, ale nevidia. A počúvajú, ale nepočujú a ani nechápu. Plní sa na nich Izajášovo proroctvo. Budete počúvať a počúvať, ale nebudete rozumieť. Budete hľadieť a hľadieť, ale nebudete vidieť. Tomuto ľudu otupelo srdce. Ušami ťažko počujú a oči si zažmúrili, aby očami nevideli a ušami nepočuli, aby srdcom neporozumeli a neobrátili sa, aby som ich neuzdravil. Ale vaše oči sú blahoslavené, že vidia, a vaše uši, že počujú. Amen, hovorím vám, že mnohí proroci a spravodliví túžili vidieť, čo vy vidíte, a nevideli. A počuť, čo vy počujete, a nepočuli. Vy teda počúvajte podobenstvo o rozsievačovi. Ku každému, kto počúva slovo o kráľovstve a nechápe ho, prichádza zlý a uchytí to, čo mu bolo zasiate do srdca. U toho človeka bolo zrno zasiate na kraj cesty. Na skalnatú pôdu bolo zrno zasiate u toho, kto počúva slovo a hneď ho s radosťou prijíma, no nemá koreňa a tak je len chvíľkový. Keď nastane súženie alebo prenasledovanie pre slovo, hneď odpadne. Do trnia bolo zrno zasiate u toho, kto slovo počúva, ale denné starosti a omámenie bohatstvom udusia slovo, takže ostane bez úrody. Do dobrej pôdy bolo zrno zasiaté u toho, kto slovo počúva a chápe. Ten potom prináša úrodu. Jedno zrno dáva 100 násobok, iné 60 násobok a ďalšie 30 násobok. Predložil im iné podobenstvo. Nebeské kráľovstvo je podobné človeku, ktorý na svojom poli zasial dobré semeno. Kým však ľudia spali, prišiel jeho nepriateľ, nasial kúkoľ medzi pšenicu a odišiel. Keď vyrástli steblá a vyklasili sa, ukázal sa aj kúkoľ. Sluhovia prišli k hospodárovi a povedali mu: Pane, či si nezasial dobré semeno na svoje pole? Kde sa potom vzal kúkoľ? On im odpovedal: To urobil nepriateľ. Sluhovia sa ho spýtali: Chceš, aby sme išli a vyzbierali ho? On však odvetil: Nie. Aby ste pri zbieraní kúkoľa nevytrhali súčasne aj pšenicu, nechajte oboje rásť spolu až do žatvy. V čase žatvy poviem žencom: Vyzbierajte najprv kúkoľ a zviažte ho do snopkov na spálenie, ale pšenicu zveste do mojej stodoly. Ježiš im predložil iné podobenstvo. Kráľovstvo nebeské je podobné horčičnému zrnku, ktoré človek vzal a zasial na svojom poli. Je síce zo všetkých semienok najmenšie, ale keď vyrastie, je väčšie ako všetky zeliny a stáva sa z neho strom, takže prilietajú nebeské vtáky a hniezdia v jeho konároch. Povedal im ďalšie podobenstvo. Kráľovstvo nebeské je podobné kvasu, ktorý vzala žena a zamiesila do troch meríc múky, takže všetko nakyslo. Toto všetko hovoril Ježiš zástupom v podobenstvách. Bez podobenstiev im nehovoril nič, aby sa splnilo, čo bolo povedané ústami proroka. Otvorím svoje ústa v podobenstvách, vyrozprávam, čo bolo skryté od založenia sveta. Vtedy rozpustil zástupy a vošiel do domu. Tam prišli za ním jeho učeníci a prosili ho: Vysvetli nám podobenstvo o kúkoli na poli. On im odpovedal: Ten, kto seje dobré semeno, je syn človeka, a pole je svet. Dobré semeno sú synovia kráľovstva, kúkoľ sú synovia zlého. Nepriateľ, čo ho nasial, je diabol. Žatva je koniec sveta a ženci sú anieli. Ako teda zbierajú kúkoľ a pália v ohni, tak bude na konci sveta.
Syn človeka pošle svojich anielov a tí vyzbierajú z jeho kráľovstva všetky pohoršenia i tých, čo pášu neprávosť, a hodia ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škrípanie zubami. Vtedy spravodliví zažiaria ako slnko v kráľovstve svojho otca. Kto má uši, nech počuje. Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu ukrytému na poli. Keď ho človek našiel, skryl ho, od radosti šiel a predal všetko, čo mal, a kúpil to pole. Nebeské kráľovstvo je ďalej podobné kupcovi, ktorý hľadal krásne perly. Keď natrafil na jednu drahocennú perlu, odišiel, predal všetko, čo mal, a kúpil ju. A nebeské kráľovstvo sa podobá aj sieti spustenej do mora, ktorá zachytila ryby každého druhu. Keď sa naplnila, vytiahli ju na breh, sadli si, dobré povyberali do nádob a zlé vyhodili von. Tak to bude aj na konci sveta. Výjdu anieli, oddelia zlých od spravodlivých a uvrhnú ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škrípanie zubami. Pochopili ste to všetko? Odpovedali mu: Áno, pane. Na to im on povedal: Preto každý zákonník, ktorý sa stal učeníkom nebeského kráľovstva, je ako hospodár, ktorý vynáša zo svojho skladu veci nové i staré. Keď Ježiš dokončil tieto podobenstvá, pobral sa preč. Prišiel do svojho otcovského mesta a učil v tamojšej synagóge, takže ľudia boli celí bez seba a vraveli: Odkiaľ má takúto múdrosť a mocné činy? Nie je on synom tesára? Nevolá sa jeho matka Mária a jeho bratia Jakub, Jozef, Šimon a Júda? A nežijú u nás aj všetky jeho sestry? Odkiaľ to potom všetko má? A pohoršovali sa nad ním. Ježiš im však povedal: Prorok býva zaznávaný iba v otcovskom meste a vo vlastnom dome. Pre ich neveru neurobil tam mnoho divov. Kapitola 14. V tom čase sa dopočul tetrarcha Herodes o Ježišovi. Svojim služobníkom povedal: Toto je Ján Krstiteľ. Vstal z mŕtvych a preto pôsobia v ňom zázračné sily. Herodes totiž chytil Jána a v putách ho vrhol do žalára pre Herodiadu, manželku svojho brata Filipa. Lebo mu Ján povedal: Nie je ti dovolené mať ju za manželku. Preto ho chcel zabiť, ibaže sa bál ľudu, lebo ho považovali za proroka. Na Herodesove narodeniny dcéra Herodiady tancovala uprostred hostí a zapáčila sa Herodesovi. Takže jej s prísahou slúbil dať, čo si len zažiada. Napokyn svojej matky povedala: Daj mi tu na mysle hlavu Jána Krstiteľa. Kráľ sa zarmútil, ale pre prísahu a kvôli hosťom rozkázal, aby jej ju dali. A tak dal Jána sťať v žalári. Jeho hlavu priniesli na mise, dali ju dievčaťu a ono ju zanieslo svojej matke. Jánovi učeníci prišli, vzali jeho mŕtve telo a pochovali ho. Potom to išli oznámiť Ježišovi. Keď to Ježiš počul, odišiel na lodi a utiahol sa do ústrania na osamelé miesto. Zástupy sa o tom dopočuli a z miest išli pešo za ním. Keď vystúpil z lode a videl veľký zástup ľudí, prišlo mu ich ľúto a uzdravoval ich chorých. Keď sa zvečerilo, pristúpili k nemu učeníci a povedali: Toto je odľahlé miesto a čas pokročil. Prepust teda zástupy, nech si idú do dedín nakúpiť jedlo. Avšak Ježiš im odpovedal: Nemusia nikam chodiť, vy im dajte jesť. Oni mu povedali: Máme tu iba 5 chlebov a 2 ryby.
vyzval ich. Prineste mi ich sem. Zástupom rozkázal posadať si na trávu, vzal tých 5 chlebov a 2 ryby, pohliadol do neba, dobrorečil, lámal a dával učeníkom chleby a učeníci zástupom. Všetci jedli a nasýtili sa. Ba nazbierali aj 12 plných košov úlomkov. Tých, ktorí jedli, bolo len mužov asi 5000. Okrem nich tam boli aj ženy a deti. Na to hneď rozkázal učeníkom nastúpiť na loď a ísť pred ním na druhú stranu, kým nerozpustí zástupy. Keď rozpustil zástupy, vystúpil na vrch do samoty modliť sa. Keď sa zvečerilo, bol tam sám. Loď už bola vzdialená od brehu na mnoho honov a zmietali ňu vlny, pretože vietor fúkal proti nim. O štvrtej nočnej stráži prišiel k ním Ježiš, kráčajúc po mori. Keď ho učeníci videli kráčať po mori, predesení vraveli: To je prízrak! A od strachu kričal. Ale Ježiš sa im hneď ozval: Vzmužte sa! Ja som, nebojte sa! Peter mu odvetil: Pane, ak si to ty, rozkáž mi, aby som prišiel k tebe po vode. On povedal: Poď. Peter vystúpil z lode, kráčal po vode a šiel k Ježišovi. Ale keď videl, že vietor je silný, zľakol sa, začal sa topiť a kričal: Pane, zachráň ma! Ježiš hneď vystrel ruku, chytil ho a povedal mu: Maloverný, prečo si pochyboval? Len čo vstúpili na loď, vietor utíchol. Tí, čo boli na lodi, klaňali sa mu a hovorili: Naozaj si Boží syn. Keď sa preplavili na druhý breh, zakotvili pri Genezarete. Tamojší obyvatelia ho spoznali a rozšírili to po celom okolí. Na to prinášali k nemu všetkých chorých. Prosili ho, aby sa smeli dotknúť aspoň obruby jeho rúcha. Tí, čo sa ho dotkli, boli uzdravení. Kapitola 15. Vtedy prišli k Ježišovi farizeji a zákonníci z Jeruzalema a spýtali sa: Prečo tvoji učeníci prestupujú podanie starších? Veď si neumývajú ruky, keď idú jesť chlieb. On im odpovedal: A vy prečo prestupujete Božie prikázanie kvôli svojmu podaniu? Veď Boh povedal: Cti svojho otca aj matku. A kto zlorečí otcovi alebo matke, musí zomrieť. Vy však vravíte: Človek, ktorý by povedal otcovi alebo matke: To, čo by si mal dostať odo mňa, je dar, ten už vraj nemusí ctiť svojho otca. Takto ste zbavili platnosti Božie slovo kvôli svojmu podaniu. Pokrytci, dobre o vás prorokoval Izajáš, keď povedal: Tento ľud ma ctí perami, ale jeho srdce je odo mňa ďaleko. Zbytočne ma však uctievajú, lebo ako náuku podávajú ľudské príkazy. Na to zavolal zástup a povedal im: Počujte a pochopte. Človeka nepoškvrňuje to, čo vchádza do úst, ale čo vychádza z úst, to poškvrňuje človeka. Tu prišli učeníci a povedali mu: Vieš, že sa farizeji pohoršili, keď počuli to slovo? On im odpovedal: Každá rastlina, ktorú nezasadil môj nebeský otec, bude vykorenená. Nechajte ich, sú slepými vodcami slepých. Ak však slepý vedie slepého, obaja padnú do jamy. Peter mu na to povedal: Vysvetli nám toto podobenstvo. On odvetil: Či ste ešte aj vy takí nechápaví? Nerozumiete, že všetko, čo vchádza do úst, príde do žalúdka a vylúči sa do stoky?
avšak to, čo vychádza z úst, pochádza zo srdca a poškvrňuje človeka. Lebo zo srdca pochádzajú zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstvá, smilstvá, krádeže, falošné svedectvá a rúhania. Tieto veci poškvrňujú človeka. Avšak jesť neumytými rukami nepoškvrňuje človeka. Ježiš sa odtiaľ dobral do okolia Týru a Sidóna. Tu vyšla istá kanánska žena z toho kraja a kričala: Zmiluj sa nado mnou, pane, syn Dávidov. Moja dcéra je hrozne posadnutá démonom. On jej však neodpovedal ani slovo. Jeho učeníci prišli a prosili ho: Zbav sa jej, lebo kričí za nami. Odvetil im: Bol som poslaný iba k ovciam, ktoré sa stratili z domu Izraela. No ona prišla, klaňala sa mu a vravela: Pane, pomôž mi. On jej však povedal: Nie je dobré vziať chlieb deťom a hodiť ho šteniatám. No ona povedala: Áno, pane, ale veď aj šteniatá sa živia odrobinami, ktoré padajú zo stola ich pánov. Vtedy jej Ježiš povedal: Žena, veľká je tvoja viera. Nech sa ti stane, ako chceš. A v tú hodinu bola jej dcéra uzdravená. Keď Ježiš odišiel odtiaľ, prišiel ku Galilejskému moru. Vystúpil na vrch a tam si sadol. Prišli k nemu veľké zástupy, ktoré mali so sebou chromých, mrzákov, slepých, nemých a mnoho iných. Kládli mu ich k nohám a on ich uzdravoval. Ľudia sa divili, keď videli, že nemí hovoria, mrzáci sú zdraví, chromí chodia a slepí vidia. I oslavovali Boha Izraela. Ježiš si zavolal učeníkov a povedal im: Ľúto mi je toho zástupu. Už 3 dni zotrvávajú so mnou a nemajú čo jesť. Hladných ich nechcem poslať domov, aby nepoomdlievali po ceste. Učeníci mu odpovedali: Kde vziať tu v pustatine toľko chleba, aby sme nasýtili taký veľký zástup? Ježiš sa spýtal: Koľko chlebov máte? Odpovedali: 7 a niekoľko rybičiek. Na to rozkázal zástupom posadať si na zem. Vzal on ich 7 chlebov aj ryby, vzdal vďaku, lámal a dával učeníkom a učeníci zástupom. Všetci jedli a nasýtili sa, ba ešte nazbierali plných 7 košov úlomkov. Tých, ktorí jedli, bolo 4000 mužov, okrem žien a detí. Potom zástupy rozpustil, nastúpil na loď a prišiel do kraja Magadan. Kapitola 16. Na to prišli farizeji a sadukaji a pokúšali ho. Žiadali, aby im ukázal znamenie z neba. On im však odpovedal: Keď nastane večer, hovoríte, bude pekne, nebo sa červenie. A ráno, dnes bude nečas, nebo sa červenie a je zachmúrené. Vzhľad oblohy viete posúdiť a znamenia časov nemôžete. Zlé a cudzoložné pokolenie dožaduje sa znamenia, ale znamenie nedostane, iba ak znamenie Jonášovo. Potom ich opustil a odišiel. Keď učeníci išli na druhý breh, zabudli si vziať chleba. Ježiš im povedal: Dajte si pozor a vyvarujte sa kvasu farizejov a sadukajov. Premýšľali teda a vraveli: Nevzali sme si chleba. Ježiš to spoznal a povedal: Maloverný, čo rozmýšľate o tom, že nemáte chleba? Ešte nechápete a ani sa nepamätáte na tých 5 chlebov pre 5000 ľudí a koľko košov ste nazbierali? Ani na 7 chlebov pre 4000 ľudí a koľko košíkov ste nazbierali?
Ako to, že nerozumiete, že som vám nehovoril o chlebe. Varujte sa však kvasu farizejov a sadukajov. Vtedy pochopili, že im nevravel, aby sa varovali kvásku, ale učenia farizejov a sadukajov. Keď Ježiš prišiel do končín Cézareji Filipovej, opýtal sa svojich učeníkov. Za koho považujú ľudia syna človeka? Odpovedali. Jedni za Jána Krstiteľa, druhý za Eliáša, iný za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. Opýtal sa ich. A vy ma za koho považujete? Šimon Peter odpovedal. Ty si Kristus, syn Boha živého. Ježiš mu odvetil. Blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tej skale si postavím cirkev, a pekelné brány ju nepremôžu. Dám ti kľúče nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané aj v nebi. A čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané aj v nebi. Vtedy nariadil učeníkom, aby nikomu nehovorili, že on je Kristus. Odvtedy začal Ježiš poukazovať svojim učeníkom na to, že musí ísť do Jeruzalema a mnoho vytrpieť od starších, veľkňazov a zákonníkov, že musí byť zabitý a tretieho dňa musí byť vzkriesený. Peter ho vzal stranou a začal mu dohovárať. Nech ti je Boh milostivý, pane. To sa ti nesmie stať. Ale on sa obrátil a povedal Petrovi. Choď za mňa, Satan. Si mi na pohoršenie, lebo nemáš na mysli veci Božie, ale ľudské. Vtedy povedal Ježiš svojim učeníkom. Ak niekto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by chcel zachrániť svoj život, stratí ho. A kto by stratil svoj život pre mňa, nájde ho. Veď čo osoží človeku, ak získa hoci celý svet, ale utrpí škodu na duši? Alebo čo človek dá ako protihodnotu za svoju dušu? Lebo syn človeka príde v sláve svojho otca so svojimi anielmi a vtedy odplatí každému podľa jeho skutkov. Amen. Hovorím vám, že niektorí z tých, čo tu stoja, neokúsia smrť, kým neuvidia syna človeka prichádzať v jeho kráľovstve. Kapitola 17. O 6 dní vzal Ježiš Petra, Jakuba a jeho brata Jána a vyviedol ich na vysoký vrch do samoty. Tam sa pred nimi premenil. Tvár sa mu zaskvela sťa slnko a rúcho mu zbelelo ako svetlo. A hľa, ukázali sa im Mojžiš a Eliáš a zhovárali sa s ním. Peter na to povedal Ježišovi. Pane, je dobre, že sme tu. Ak chceš, urobím tu tri stany. Jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi. Kým ešte hovoril, zastrel ich jasný oblak a hľa, z oblaku bolo počuť hlas. Toto je môj milovaný syn, ktorého som si obľúbil. Jeho počúvajte. Keď to učeníci počuli, padli na tvár a hrozne sa báli. Ježiš však prišiel, dotkol sa ich a povedal: Vstaňte a nebojte sa. Keď pozdvihli oči, nevideli nikoho, iba samotného Ježiša. Keď schádzali z vrchu, prikázal im Ježiš: Nehovorte nikomu o tom videní, kým syn človeka nebude vzkriesený z mŕtvych. Učeníci sa ho opýtali: Prečo teda zákonníci hovoria, že najprv musí prísť Eliáš? On odpovedal: Áno, Eliáš príde a všetko dá do poriadku.
Ba vravím vám, že Eliáš už prišiel a nespoznali ho, ale urobili s ním, čo chceli. Takisto bude od nich trpieť aj syn človeka. Vtedy učeníci porozumeli, že im hovoril o Jánovi Krstiteľovi. Keď prišli k zástupu, pristúpil k Ježišovi istý človek, padol na kolená a prosil ho. Pane, zmiluj sa nad mojim synom, lebo je námesačný a hrozne trpí. Často padá do ohňa a často do vody. Priviedol som ho k tvojim učeníkom, ale oni ho nemohli uzdraviť. Ježiš odpovedal. O, neveriace a skazené pokolenie. Dokedy ešte budem s vami? Dokedy vás budem znášať? Priveďte mi ho sem. Ježiš mu pohrozil a démon z neho vyšiel. Od tej chvíle bol chlapec zdravý. Potom prišli učeníci k Ježišovi a o samote sa ho spýtali. Prečo sme ho nemohli vyhnať my? On im odpovedal. Pre vašu malovernosť. Amen, hovorím vám. Keby ste mali vieru, čo i len ako horčičné semienko, a povedali by ste tomuto vrchu, prejdi odtiaľto tam, tak prejde a nič vám nebude nemožné. Keď sa zišli v Galilei, povedal im Ježiš. Syn človeka bude vydaný do rúk ľudí. Zabijú ho, ale tretieho dňa bude vzkriesený. A oni sa hrozne zarmútili. Keď prišli do Kafarnauma, pristúpili k Petrovi vyberači chrámovej dane a povedali. Váš učiteľ neplatí chrámovú daň? Platí, odpovedal. Keď vošiel do domu, predišiel ho Ježiš otázkou. Čo myslíš, Šimon? Od koho vyberajú pozemskí králi clo alebo daň? Od svojich synov alebo od cudzích? Keď odpovedal, že od cudzích, riekol mu Ježiš. Synovia sú teda oslobodení. Ale aby sme ich nepohoršili, choď k moru a hoď udicu. Prvú rybu, ktorá sa chytí, vezmi, otvor jej ústa a nájdeš tam peniaz. Ten vezmi a daj im ho za mňa a za seba. Kapitola 18. V tú hodinu prišli učeníci k Ježišovi s otázkou. Kto je najväčší v nebeskom kráľovstve? On si zavolal dieťa, postavil ho do stredu medzi nich a povedal. Amen, hovorím vám, že ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nikdy nevojdete do nebeského kráľovstva. Kto sa teda pokorí ako toto dieťa, ten je najväčší v nebeskom kráľovstve. A kto by prijal jedno takéto dieťa v mojom mene, mňa prijíma. Pre toho, kto by zviedol na hriech jedného z týchto malých, čo veria vo mňa, by bolo lepšie, keby mu zavesili na krk oslí žarnou a potopili ho do morských hlbín. Beda svetu pre zvádzanie na hriech. Z vody síce musia prísť, ale beda človeku, skrze ktorého prichádza zvádzanie. Ak ťa zvádza tvoja ruka alebo noha, odtni ju a odhoď od seba. Lepšie ti bude, ak vojdeš do života okyptený alebo chromý, než aby si mal obidve ruky alebo obidve nohy a hodili by ťa do večného ohňa. A ak ťa zvádza tvoje oko, vylúb ho a odhoď od seba. Lepšie ti bude, keď vojdeš do života s jedným okom ako s dvoma očami a hodili by ťa do ohnivého pekla. Varujte sa, aby ste nepohrdali ani jedným z týchto maličkých, lebo vám vravím, že ich anjeli v nebesiach stále hľadia na tvár môjho Otca v nebesiach, lebo Syn človeka prišiel spasiť to, čo zahynulo. Čo si myslíte? Keby niekto mal 100 oviec a jedna z nich by zablúdila, či nenechá tých 99 na vrchoch a nepôjde hľadať tú, ktorá zablúdila? A ak sa mu podarí ju nájsť, amen, hovorím vám, že sa bude z nej radovať viacej ako z tých 99, čo nezablúdili. Takisto nie je vôľa vášho Otca v nebesiach, aby zahynul čo len jeden z týchto maličkých. Keby sa prehrešil tvoj brat proti tebe, choď za ním a napomeň ho medzi štyrmi očami.
ak ťa poslúchne, získal si svojho brata. Ak ťa neposlúchne, vezmi so sebou ešte jedného alebo dvoch, aby každá výpoveď bola založená na svedectve dvoch alebo troch svedkov. Ak by ani ich neposlúchol, povedz to cirkvi. Ak by neposlúchol ani cirkev, nech tie ako pohan alebo colník. Amen, hovorím vám. Čokoľvek zviažete na zemi, bude zviazané v nebi. A čokoľvek rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. Amen, opäť vám hovorím. Ak dvaja z vás budú na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Lebo kde sú zhromaždení dvaja alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Vtedy pristúpil k nemu Peter a povedal: Pane, keď sa brat prehreší proti mne, koľkokrát mu mám odpustiť? Či až 7 ráz? Ježiš mu odpovedal: Nehovorím ti, že 7 ráz, ale až 77 ráz. Preto sa nebeské kráľovstvo podobá kráľovi, ktorý chcel účtovať so svojimi služobníkmi. Keď začal účtovať, priviedli mu jedného, ktorý mu bol dlžný 10 000 talentov. Pretože mu ich nemohol vrátiť, pán rozkázal predať jeho ženu, deti, všetko, čo mal, a dlh splatiť. Tu mu sluha padol k nohám a na kolenách ho prosil: Pozhovej mi, všetko ti vrátim. Pán sa nad sluhom zľutoval, prepustil ho a dlh mu odpustil. Len čo ten sluha odišiel, stretol jedného zo svojich spolusluhov, ktorý mu bol dlžný 100 denárov. Chytil ho, škrtil a volal: Vráť, čo si dlžen. Spolusluha mu padol k nohám a prosil ho: Pozhovej mi a vrátim ti. Ten však nebol ochotný, ale odišiel a dal ho do väzenia, kým mu nesplatí dlžobu. Keď jeho spolusluhovia videli, čo sa stalo, veľmi sa zarmútili. Išli a oznámili svojmu pánovi všetko, čo sa stalo. Tu si ho pán predvolal a povedal mu: Ty zlý sluha, odpustil som ti celý dlh, pretože si ma prosil. Nemal si sa teda aj ty zľutovať nad svojim spolusluhom, ako som sa ja zľutoval nad tebou? Jeho pán sa rozhneval a odovzdal ho mučiteľom, dokiaľ nesplatí celú dlžobu. Tak aj môj nebeský Otec urobí vám, ak neodpustíte každý zo srdca svojmu bratovi. Kapitola 19. Keď Ježiš skončil tieto reči, odobral sa z Galilei a prišiel do judského kraja za Jordánom. Išli za ním veľké zástupy a on ich uzdravoval. Tu k nemu prišli farizei a pokúšali ho. Dovolené je mužovi prepustiť svoju manželku pre akúkoľvek príčinu? Odpovedal im: Či ste nečítali, že od počiatku ich stvoriteľ učinil ako muža a ženu? A ďalej hovoril: Preto opustí človek otca i matku a pripojí sa k svojej manželke a budú dvaja jedným telom. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Oni mu povedali: Prečo teda Mojžiš nariadil dať prepúšťací list a prepustiť ju? Na to Ježiš povedal: Mojžiš vám dovolil prepustiť manželku pre tvrdosť vášho srdca, ale od počiatku to nebolo tak. Hovorím vám, že kto prepustí manželku, ak len nie presmilstvo, a vezme si inú, cudzoloží. Učeníci mu povedali: Ak je to takto medzi mužom a ženou, neoddá sa ženiť. On im odpovedal: Nie všetci chápu toto slovo, len tí, ktorým je to dané. Sú totiž ľudia neschopní manželstva, ktorí sa tak narodili zo života matky. Iní sú neschopní manželstva, lebo ich takými urobili ľudia. Ďalší sú neschopní manželstva, lebo sa sami urobili takými kvôli nebeskému kráľovstvu. Kto môže pochopiť, nech pochopí.
Vtedy k nemu prinášali deti, aby na ne kládol ruky a modlil sa. Učeníci im však dohovárali. No Ježiš povedal: Nechajte deti a nebráňte im prichádzať ku mne, lebo takým patrí nebeské kráľovstvo. Potom na ne kládol ruky a odišiel odtiaľ. Tu k nemu ktosi prišiel a povedal: Učiteľ, čo dobre mám robiť, aby som mal večný život? Ježiš mu odpovedal: Čo sa ma pýtaš na dobro? Jeden je dobrý. Ak však chceš vojsť do života, zachovávaj prikázania. A ktoré? Opýtal sa ho. Ježiš mu povedal: Tieto. Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nevydáš krivé svedectvo. Cti si otca a matku a milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Mládenec mu povedal: Toto všetko som zachovával. Čo mi ešte chýba? Ježiš mu odpovedal: Ak chceš byť dokonalý, choď, predaj svoj majetok, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Keď mládenec počul toto slovo, odišiel smutný, lebo mal veľký majetok. Tu Ježiš povedal svojim učeníkom: Amen, vravím vám, že bohatý ťažko vojde do nebeského kráľovstva. Znova vám vravím, ľahšie je ťave prejsť uchom ihly, ako bohatému vojsť do Božieho kráľovstva. Keď to počuli učeníci, povedali vo veľkom úžase: Kto potom môže byť spasený? Ježiš sa na nich zahľadel a povedal im: U ľudí je to nemožné, ale u Boha je všetko možné. Vtedy mu Peter povedal: Pozri, my sme opustili všetko a nasledovali sme ťa. Čo za to budeme mať? Ježiš im odpovedal: Amen, hovorím vám. Pri obnovení sveta, keď syn človeka zasadne na trón svojej slávy, aj vy, ktorí ste ma nasledovali, zasadnete na 12 trónov a budete súdiť 12 kmeňov Izraela. Každý, kto pre moje meno opustil domy, alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo matku, alebo deti, alebo polia, dostane stonásobne viac a bude dedičom večného života. Ale mnohí prví budú poslednými a poslední prvými. Kapitola 20. Lebo nebeské kráľovstvo sa podobá hospodárovi, ktorý vyšiel na úsvite najať si robotníkov na vinicu. Dojednal sa s robotníkmi za denár na deň a poslal ich na svoju vinicu. Keď vyšiel okolo 3. hodiny, videl iných postávať na námestí a povedal im: Choďte aj vy na moju vinicu a dám vám, čo bude spravodlivé. A oni šli. Znova vyšiel okolo 6. a 9. hodine a urobil takisto. Keď vyšiel okolo 11. a našiel iných postávať, povedal im: Čo tu stojíte celý deň a zaháľate? Vravia mu: Keď nás nikto nenajal. Hovorí im: Choďte aj vy na vinicu. Keď sa zvečerilo, povedal majiteľ vinice svojmu správcovi: Zavolaj robotníkov a vypladím mzdu, všetkých od posledných až do prvých. Keď prišli tí, čo boli najatí o 11. dostali po denári. Tí, čo prišli prví, mysleli si, že dostanú viac, no i oni dostali po denári. Vzali ho, ale reptali proti hospodárovi: Títo poslední pracovali jedinú hodinu, ale ty si ich postavil naroveň nám, čo sme znášali bremeno dňa i horúčavu. Ale on povedal jednému z nich: Priateľu, nekrivdím ti. Nezjednal si sa so mnou za denár? Vezmi, čo je tvoje a choď. Ja však chcem tomuto poslednému dať toľko, koľko tebe. Nemám azda právo urobiť so svojím, čo chcem? Alebo zazeráš na mňa, že som dobrý? Tak budú poslední prvými
a prví poslednými. Keď Ježiš vystupoval do Jeruzalema, vzal si o svet 12 učeníkov a cestou im hovoril: Hľa, vystupujeme do Jeruzalema a syn človeka bude vydaný veľkňazom a zákonníkom. Odsúdia ho na smrť a vydajú pohanom, aby ho vysmiali, zbičovali a ukrižovali. No tretieho dňa bude vzkriesený. Vtedy k nemu pristúpila matka Zebedejových synov so svojimi synmi, klaňala sa a prosila ho o niečo. On sa jej opýtal: Čo chceš? Povedala mu: Povedz, aby títo moji dvaja synovia sedeli jeden po tvojej pravici a druhý po tvojej ľavici v tvojom kráľovstve. Ježiš však odpovedal: Neviete, čo si želáte. Môžete piť kalich, ktorý ja mám piť? Vravia mu: Môžeme. Hovorí im: Môj kalich síce budete piť, ale dať sedieť po mojej pravici alebo ľavici nie je mojou vecou. To dostanú tí, ktorým to pripravil môj otec. Keď to počuli ostatní desiati, namrzeli sa na oboch bratov. Ježiš ich však zavolal k sebe a povedal: Viete, že vládcovia panujú nad národmi a mocnári ich utláčajú. Medzi vami to tak nemá byť. Ale kto by sa chcel stať medzi vami veľkým, nech je vašim služobníkom. Kto by chcel byť medzi vami prvý, nech je vašim sluhom. Ako ani syn človeka neprišiel dať sa obsluhovať, ale slúžiť a dať svoj život ako výkupné za mnohých. Keď vychádzali z Jericha, išiel za ním veľký zástup. A hľa, pri ceste sedeli dvaja slepci. Keď počuli, že tade ide Ježiš, zvolali: Zmiluj sa nad nami, pane, syn Dávidov. Zástup ich okríkal, aby mlčali, avšak oni tým hlasnejšie kričali: Zmiluj sa nad nami, pane, syn Dávidov. Ježiš zastal, zavolali a opýtal sa: Čo chcete, aby som vám urobil? Odpovedali mu: Pane, nech sa nám otvoria oči. Ježiš sa zľutoval nad nimi a dotkol sa ich očí. Hneď začali vidieť a nasledovali ho. Kapitola 21. Keď sa priblížili k Jeruzalému a prišli do Betfagé, Golivovej hore, vtedy Ježiš poslal dvoch učeníkov, ktorým povedal: Choďte do dediny pred vami a hneď nájdete priviazanú oslicu a s ňou osliatko. Odviažte a priveďte mi ich. A keby vám niekto niečo hovoril, povedzte: Pán ich potrebuje, a hneď ich pošle. To sa však stalo, aby sa splnilo, čo bolo povedané ústami proroka. Povedzte dcére Sion, hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe, tichý a sediaci na oslici a na osliadku, mláďati ťažného zvieraťa. Učeníci šli a urobili, ako im Ježiš prikázal. Priviedli oslicu aj osliadko, pokládli na ne svoje plášte a on sa na ne posadil. Veľký zástup prestieral na cestu svoje plášte, iní ocekávali ratolesti zo stromov a stlali ich na cestu. A zástupy, čo šli pred ním i za ním, volali: Hosana synovi Dávidovmu! Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom! Hosana na výsostiach! Keď Ježiš vošiel do Jeruzalema, v celom meste nastal rozruch. Pýtali sa: Kto to je? A zástupy im odpovedali: To je prorok Ježiš, ten z Galilejského Nazareta. Ježiš vošiel do chrámu a vyhnal všetkých, čo predávali a kupovali v chráme. Peňazomencom poprevracal stoly, predavačom holubov lavice a povedal im: Je napísané,
Môj dom sa bude volať domom modlitby, ale vy z neho robíte pelech lotrov. V chráme k nemu prišli slepí a chromí a on ich uzdravoval. Keď veľkňazi a zákonníci videli divy, ktoré robil, i deti, ktoré volali v chráme Hosana synovi Dávidovmu, nahnevali sa a povedali mu: Počuješ, čo títo hovoria? Ježiš im odpovedal: Pravda, že nikdy ste nečítali: Z úst nemluvňat a dojčeniec pripravil si si chválu. Na to ich opustil, vyšiel von z mesta do Betánie a tam prenocoval. Keď sa ráno vracal do mesta, pocítil hlad. Pri ceste uvidel figovník, prišiel k nemu, ale nenašiel na ňom nič, iba samé lístie. Povedal mu: Nech sa na tebe už nikdy viac neurodí ovocie. A figovník na skutku vyschol. Pri pohľade na to sa učeníci divili: Ako to, že ten figovník tak zrazu vyschol? Ježiš im odpovedal: Amen, hovorím vám, ak budete mať vieru a nebudete pochybovať, urobíte nielen to, čo som urobil s figovníkom, ale ak poviete aj tomuto vrchu: Zdvihni sa a hoď sa do mora, stane sa. A dostanete všetko, o čo budete v modlitbe s vierou prosiť. Keď prišiel do chrámu a učil, pristúpili k nemu veľkňazi a starší ľudu a pýtali sa: Akou mocou toto robíš? A kto ti dal túto moc? Ježiš im odpovedal: A ja sa vás na niečo opýtam. Ak mi na to odpoviete, a ja vám poviem, akou mocou to robím. Odkiaľ bol Jánov krst? Z neba či od ľudí? Oni uvažovali medzi sebou: Ak povieme, že z neba, povie nám, prečo ste mu teda neuverili? Ale ak povieme, že od ľudí, musíme sa báť zástupu, lebo Jána všetci pokladajú za proroka. Odpovedali teda Ježišovi: Nevieme. Tu im riekol: Ani ja vám nepoviem, akou mocou toto robím. Čo myslíte? Istý človek mal dvoch synov, prišiel k prvému a povedal: Syn môj, choď dnes pracovať na vinicu. Ale ten mu odpovedal: Nechce sa mi. Neskôr to však oľutoval a šiel. Prišiel teda k druhému a povedal to isté. Ten síce odpovedal: Idem, pane, ale nešiel. Kto z tých dvoch splnil otcovú vôľu? Povedali: Prvý. Ježiš im odvetil: Amen, hovorím vám, že colníci a neviestky vás predchádzajú do Božieho kráľovstva. Lebo Ján k vám prišiel cestou spravodlivosti, no neuverili ste mu. Ale colníci a neviestky mu uverili. Vy ste to videli, ale ani potom ste neprejavili ľútosť a neuverili ste mu. Počujte iné podobenstvo. Bol hospodár, ktorý vysadil vinicu, ohradil ju plotom, vykopal v nej lis a postavil vežu. Potom ju prenajal vinohradníkom a odcestoval. Keď sa priblížil čas oberačky, poslal k vinohradníkom svojich sluhov, aby prevzali úrodu. Ale vinohradníci pochytali jeho sluhov, jedného zbili, druhého zabili a ďalšieho ukameňovali. Hospodár znova poslal iných sluhov, viacerých ako predtým, ale urobili im to isté. Napokon k ním poslal svojho syna, pretože si myslel: Iste budú mať rešpekt pred mojim synom. Pri pohľade na syna si však vinohradníci povedali: Toto je dedič, poďte, zabíme ho a jeho dedičstvo bude naše. Chytili ho, vyhodili von z vinice a zabili. Keď potom príde majiteľ vinice, čo urobí tým vinohradníkom? Povedali mu: Zlých bez milosti zahubí a vinicu prenajme iným vinohradníkom, ktorí mu budú načas odovzdávať úrodu. Ježiš im povedal: Nikdy ste nečítali v písmach: Kameň, ktorý zavrhli stavitelia, stal sa uholným kameňom? Pán to urobil. Je to divné v našich očiach? Preto vám vravím, že vám bude odňaté Božie kráľovstvo a bude dané národu, ktorý bude prinášať jeho úrodu.
Kto padne na ten kameň, doláme sa. A na koho on padne, toho rozmliaždí. Keď veľkňazi a farizei počuli tieto jeho podobenstva, pochopili, že hovorí o nich. Chceli ho zlapať, len sa báli zástupov, lebo tie ho pokladali za proroka. Kapitola 22. Ježiš im zase hovoril v podobenstvách. Nebeské kráľovstvo sa podobá kráľovi, ktorý vystrojil svadbu svojmu synovi. Poslal sluhov, aby zavolali pozvaných na svadbu. Tí však nechceli prísť. Opäť poslal iných sluhov so slovami: povedzte pozvaným, hľa, hostinu som prichystal, voli a krmný dobytok som pozabíjal a všetko je hotové, poďte na svadbu. Pozvaní však na to nedbali a odišli, jeden na svoje pole, druhý za svojim obchodom. Ostatní pochytali jeho sluhov, zhanobili ich a zabili. Tu sa kráľ rozhneval, poslal svoje vojská, zničil tých vrahov a ich mesto vypálil. Na to povedal svojim služobníkom: svadba je pripravená, ale pozvaní jej neboli hodní. Choďte teda na ráz cestia a koho len nájdete, pozvite na svadbu. Sluhovia vyšli na cesty a zhromaždili všetkých, ktorých našli, zlých aj dobrých. A svadobná sieň sa naplnila hodovníkmi. Keď kráľ vošiel pozrieť sa na hodovníkov, uvidel tam človeka, ktorý nebol oblečený do svadobného rúcha. Povedal mu: priateľu, ako si sem vošiel, veď nemáš svadobné rúcho? On zanemel. Vtedy kráľ povedal sluhom: zviažte mu nohy a ruky a vyhoďte ho von do tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Lebo je mnoho povolaných, ale málo vyvolených. Vtedy farizei odišli a dohodli sa, ako ho podchytia v reči. Poslali k nemu svojich učeníkov a Herodiánov so slovami: učiteľ, vieme, že hovoríš pravdu a podľa pravdy učíš Božej ceste. Neberieš ohľad na nikoho, lebo sa nepozeráš na osobu človeka. Povedz nám teda svoju mienku. Je dovolené dávať daň cisárovi, alebo nie? Ježiš spoznal ich zlomyselnosť a povedal: čo ma pokúšate, pokrytci? Ukážte mi peniaz, ktorým sa platí daň. A tak mu priniesli denár. Opýtal sa ich: čí je tento obraz a nápis? Cisárov. Vraviem. Na to im hovorí: odovzdávajte teda cisárovi, čo je cisárovo, a Bohu, čo je Božie. Keď to počuli, zadivili sa, nechali ho a odišli. V ten deň prišli k nemu Sadukaji, ktorí tvrdia, že niet z mŕtvych vstania, a opýtali sa ho: učiteľ, Mojžiš povedal, ak niekto zomrie bez detí, jeho brat ako švagor si vezme jeho ženu a splodí svojmu bratovi potomka. Bolo u nás 7 bratov. Prvý sa oženil a umrel, a keďže nemal potomka, zanechal ženu svojmu bratovi. Podobne aj druhý a tretí, až do 7. Napokon po všetkých zomrela aj žena. Nuž, čijou ženou z tých 7 bude pri zmrtvých vstaní? Veď ju mali všetci. Ježiš im však odpovedal: blúdite, lebo nepoznáte písma ani Božiu moc. Veď pri zmrtvých vstaní sa ľudia ani neženia, ani nevydávajú, ale sú ako anieli v nebi. Či ste nečítali o zmrtvých vstaní, čo vám Boh povedal: ja som Boh Abrahámov, Boh Izákov a Boh Jákobov? Veď on nie je Bohom mŕtvych, ale živých. Keď to počuli zástupy, žasli nad jeho učením. Keď farizei počuli, že umlčal Sadukajov, zišli sa a jeden z nich, znalec zákona, sa spýtal, aby ho pokúšal: učiteľ, ktoré je najväčšie prikázanie v zákone?
A on mu odpovedal: Milovať budeš Pána, svojho Boha, celým svojim srdcom a celou svojou dušou i celou svojou mysľou. To je veľké a prvé prikázanie. Druhé je mu podobné. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach spočíva celý zákon i proroci. Keď sa farizeji zišli, opýtal sa ich Ježiš: Čo si myslíte o Kristovi? Čí syn je? Dávidov. Vravia mu. Hovorí im: Ako ho potom Dávid v duchu nazýva pánom, keď vraví: Povedal Pán môjmu pánovi: Posaď sa mi po pravici, kým ti nepoložím nepriateľov pod nohy. Ak ho teda Dávid volá pánom, ako to, že je jeho synom? A nik mu nevedel odpovedať ani slovo. A od toho dňa sa ho už nikto viac neodvážil vypytovať. Kapitola 23. Vtedy Ježiš povedal zástupom a svojim učeníkom: Na Mojžišovu stolicu zasadli zákonníci a farizeji. Robte teda, zachovávajte všetko, čo vám hovoria, ale podľa ich skutkov nerobte. Lebo oni len hovoria, ale nerobia. Zväzujú ťažké bremená, ktoré nemožno uniesť, a kladú ich ľuďom na plecia, ale sami ich nechcú ani prstom pohnúť. Všetky svoje skutky konajú iba preto, aby ich ľudia videli. Rozširujú svoje modlitebné remienky a zväčšujú strapce na rúchach. Majú radi popredné miesta na hostinách a prvé stolice v synagógach, pozdravy na námestiach a aj to, keď ich ľudia oslovujú rabi. Vy sa však nedávajte volať rabi, lebo jeden je váš učiteľ a vy všetci ste bratia. Ani otcom nevolajte nikoho na zemi, lebo len jeden je váš otec, ten nebeský. Ani sa nedávajte volať vodcami, lebo len jeden je váš vodca, Kristus. Najväčší z vás bude vašim služobníkom. Kto sa bude povyšovať, bude ponížený. A kto sa poníži, bude povýšený. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci! Zatvárate nebeské kráľovstvo pred ľuďmi. Sami doň nevchádzate a tým, čo by chceli vojsť, nedovolíte. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci! Obchádzate more i zem, aby ste získali jedného novoverca, a keď sa ním stane, urobíte z neho syna pekla dva razy horšieho, ako ste sami. Beda vám, slepí vodcovia, ktorí hovoríte: Kto by prisahal na chrám, to nič nie je, ale toho, kto by prisahal na chrámové zlato, už ho to zavezuje. Bláznia slepci, čože je väčšie, zlato či chrám, ktorý to zlato posvecuje? Alebo kto by prisahal na oltár, to nič nie je, ale toho, kto by prisahal na dar na ňom, už ho to zavezuje. Slepci, čože je väčšie, dar alebo oltár, ktorý ten dar posvecuje? Kto teda prisahá na oltár, prisahá naň i na všetko, čo je na ňom. A kto prisahá na chrám, ten prisahá naň i na toho, kto v ňom prebýva. A kto prisahá na nebo, prisahá na Boží trón i na toho, kto na ňom sedí. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci! Dávate desiatky z mety, kôpru a rastce, ale zanedbali ste to, čo je závažnejšie v zákone: spravodlivosť, milosrdenstvo a vernosť. Toto bolo treba robiť, ale tamto nezanedbávať. Slepí vodcovia, komára predsiedzate, ale ťavu prehltate. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci! Čistíte čašu a misu zvonka, ale vnútri sú plné lúpeže a nemiernosti. Slepý farizej, očisť najprv vnútro čaše, aby sa stal čistým aj jej vonkajšok. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci!
Podobáte sa obieleným hrobom, ktoré sa zvonku zdajú pekné, ale vnútri sú plné umrlčích kostí a všelijakej nečistoty. Tak aj vy sa zvonku zdáte ľuďom spravodlivými, zatiaľ čo vnútri ste plní pokrytectva a neprávosti. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci! Staviate hrobky prorokom a zdobíte pomníky spravodlivých. Vravíte, keby sme boli žili za dni našich otcov, neboli by sme s nimi prelievali krv prorokov. Takto sami proti sebe svedčíte, že ste synmi tých, čo povraždili prorokov. Dovršte teda mieru svojich otcov. Hadi, vreteničie plemeno. Ako uniknete odsúdeniu do pekla? Preto hľa, jak vám posielam prorokov, múdrych ľudí a zákonníkov. Vy niektorých z nich zabijete a ukrižujete, iných budete bičovať vo svojich synagógach a prenasledovať z mesta do mesta, aby prišla na vás všetka spravodlivá krv vyliata na zemi, počnúc krvou spravodlivého Ábela, až po krv Zachariáša, syna Barachiášovho, ktorého ste zavraždili medzi chrámom a oltárom. Amen, hovorím vám, to všetko príde na toto pokolenie. Jeruzalem, Jeruzalem, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, čo boli k tebe poslaní. Koľko ráz som chcel zhromaždiť tvoje deti, ako sliepka zhromažďuje svoje kuriatka pod krídla, ale nechceli ste. Hľa, váš dom sa vám zanecháva pustý. Lebo hovorím vám, odteraz ma neuvidíte dovtedy, kým nebudete hovoriť požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Kapitola 24. Potom, čo Ježiš vyšiel z chrámu a odchádzal odtiaľ, pristúpili k nemu jeho učeníci a ukazovali mu chrámové stavby. On im však povedal: Či vidíte toto všetko? Amen, hovorím vám, že tu nezostane kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. Keď potom sedel na Olivovej hore, pristúpili k nemu osve jeho učeníci s otázkou: Povedz nám, kedy sa to stane a čo bude znamením tvojho príchodu a konca sveta. Ježiš im odpovedal: Dajte si pozor, aby vás nikto nezviedol, lebo mnohí prídu v mojom mene a povedia: Ja som Kristus. A mnohých zvedú. Budete počuť vojnový rik a chýry o bojoch. Hľadte, aby ste sa nepreľakli. Lebo to musí byť, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Miestami budú hladomory a zemetrasenia. Ale to všetko je začiatok útrap. Vtedy vás vystavia súženiu, budú vás vraždiť a všetky národy vás budú nenávidieť pre moje meno. Vtedy sa mnohí pohoršia, budú sa navzájom udávať a nenávidieť. Povstane aj mnoho falošných prorokov a zvedú mnohých. A pretože sa rozmnoží neprávosť, v mnohých vychladne láska. Kto však vytrvá do konca, ten bude spasený. A toto evanjelium o kráľovstve bude sa hlásať po celom svete na svedectvo všetkým národom. A potom príde koniec. Keď potom uvidíte na svetom mieste ohavnosť spustošenia, o ktorej je reč u proroka Daniela, kto číta, nech pochopí. Vtedy tí, čo budú v Judsku, nech utečú do hôr. Kto bude na streche, nech nezostupuje vziať si niečo z domu. A kto bude na poli, nech sa nevracia vziať si plášť. Beda tehotným a dojčiacím ženám v tých dňoch. Modlite sa, aby ste nemuseli utekať v zime alebo v sobotu. Lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až doteraz. A ani viac nebude. A keby tie dni neboli skrátené, nebol by nikto zachránený. Avšak kvôli vyvoleným budú tie dni skrátené. Keby vám vtedy niekto povedal: Hľa, tu je Kristus, alebo tam je, neverte. Lebo vystúpia falošní Kristovia a falošní proroci a budú robiť veľké znamenia a zázraky, aby zviedli, ak je to možné, aj vyvolených. Hľa, vopred vám o tom hovorím,
Ak vám teda povedia, hľa, je na púšti, nevychádzajte. Hľa, je vnútri domu, neverte. Lebo ako blesk vzplanie na východe a zažiari až po západ, tak to bude s príchodom syna človeka. Kde bude mŕtvola, tam sa zhromaždia supy. Hneď po súžení tých dní slnko sa zatmie a mesiac nevydá svoj jas. Hviezdy budú padať z neba a nebeské mocnosti sa budú otriasať. A vtedy sa zjaví na nebi znamenie syna človeka. Všetky kmene zeme budú nariekať a uzrú syna človeka prichádzať na nebeských oblakoch s veľkou mocou a slávou. On pošle svojich anielov s veľkou polnicou a oni zhromaždia jeho vyvolených zo štyroch strán sveta od krajov až po kraje nebies. Od figovníka sa naučte podobenstvo. Keď jeho ratolest mladne a vyháňa lístie, viete, že leto je blízko. Tak aj vy, keď uvidíte toto všetko, vedzte, že je blízko, pred odvermi. Amen, hovorím vám, že sa nepominie toto pokolenie, kým sa to všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slová sa nikdy nepominú. Ale o tom dni a o tej hodine nevie nik, ani nebeský anieli, ani syn, iba sám Otec. Lebo ako bolo za dní Noacha, tak bude aj pri príchode syna človeka. Ako totiž v dňoch pred potopou ľudia jedli a pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, keď Noach vošiel do korábu a nič nevadali, až prišla potopa a zmietla všetkých, tak bude aj pri príchode syna človeka. Vtedy dvaja budú na poli. Jeden bude vzatý a druhý ponechaný. Dve ženy budú mlieť na mlyne. Jedna bude vzatá a druhá ponechaná. Bdejte teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš pán. To si však uvedomte, že keby hospodár vedel, o ktorej nočnej stráži príde zlodej, bdel by a nedovolil by mu vlúpať sa do domu. Preto aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Kto je teda verný a múdry sluha, ktorého ustanovil pán nad svojou čeľaďou, aby jej dával načas pokrm? Blahoslavený sluha, ktorého pán pri svojom príchode nájde tak robiť. Amen, hovorím vám, ustanoví ho nad celým svojim majetkom. Ale keby si zlý sluha povedal v duchu, môj pán mešká, a začal by byť svojich spolusluhov, jesť a piť s opilcami, pán toho sluhu príde v deň, keď to nečaká a v hodinu, o ktorej sa nenazdá. Rozsekne ho vo dvoje a určí mu údel s pokrytcami. Tam bude plač a škrípanie zubami. Kapitola 25. Vtedy sa nebeské kráľovstvo bude podobať 10 pannám, ktoré si vzali lampy a vyšli v ústretí ženíchovi. 5 z nich bolo pochabých a 5 rozumných. Pochabé si vzali lampy, ale olej so sebou nevzali. Rozumné si však vzali s lampami aj olej v nádobkách. Keď ženích dlho neprichádzal, na všetky prišli driemoty a zaspali. O polnoci sa rozľahol krik. Hľa, ženích, vidíte mu v ústretí. Vtedy sa zobudili všetky panny a pripravovali si lampy. Tu pochabé povedali rozumným. Dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. No rozumné odpovedali, nie. Aby jazda nebolo málo aj nám, aj vám, choďte radšej k predavačom a kúpte si. Keď však tieto panny odišli nakupovať, prišiel ženích. A ktoré boli pripravené, vošli s ním na svadbu. A dvere sa zavreli. Napokon prišli aj ostatné panny a povedali, pane, pane, otvor nám. On im však odpovedal, amen, hovorím vám, nepoznám vás. Bdejte teda, lebo neznáte ani dňa, ani hodiny. Bude to tak, ako keď kto si odchádzal na cestu, zavolal si sluhov a zveril im svoj majetok. Jednému dal 5 talentov, druhému 2 a ďalšiemu 1.
každému podľa jeho schopností, a odcestoval. Ten, čo dostal 5 talentov, šiel, obchodoval s nimi a získal ďalších 5. Podobne aj ten s dvoma, získal ďalšie 2. Ale ten, čo dostal 1, odišiel, vykopal jamu a peniaze svojho pána ukryl. Po dlhom čase sa vrátil pán týchto sluhov a začal s nimi účtovať. Keď prišiel ten, čo dostal 5 talentov, priniesol ďalších 5 a povedal: Pane, zveril si mi 5 talentov a hľa, získal som ďalších 5. Pán mu povedal: Správne, dobrý a verný sluha. Bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho pána. Prišiel aj ten, čo dostal 2 talenty a povedal: Pane, zveril si mi 2 talenty a hľa, získal som ďalšie 2. Pán mu povedal: Správne, dobrý a verný sluha. Bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho pána. Predstúpil aj ten, čo dostal 1 talent a povedal: Pane, vedel som, že si tvrdý človek. Žneš, kde si nesial, a zbieraš, kde si nerozsýpal. Preto som zo strachom odišiel a tvoj talent som skryl v zemi. Pozri, tu máš, čo je tvoje. Pán mu odpovedal: Zlý a lenivý sluha. Vedel si, že žnem, kde som nesial, a zbieram, kde som nerozsýpal. Mal si teda dať moje peniaze peňažníkom a ja by som si bol po návrate vzal svoj majetok s úrokom. Vezmite mu teda talent a dajte tomu, čo má 10 talentov. Lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojnosť. Ale kto nemá, tomu bude odňaté aj to, čo má. A toho neužitočného sluhu vyhoďte von do tmy. Tam bude pláč a škrípanie zubami. Keď príde syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci anieli, zasadne na trón svojej slávy. Zhromaždia sa pred neho všetky národy. On oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeluje ovce od capov. Ovce si postaví napravo a capov naľavo. Vtedy kráľ povie tým po pravici: Poďte požehnaní môjho otca, zaujmite kráľovstvo, ktoré je vám pripravené od založenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť. Bol som smedný a dali ste mi piť. Prišiel som ako cudzinec a prichýlili ste ma. Bol som nahý a priodeli ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prišli ste za mnou. Vtedy mu povedia spravodliví: Pane, kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa? Alebo smedného a dali sme ti piť? Kedy sme ťa videli ako cudzinca a prichýlili sme ťa? Alebo nahého a priodeli sme ťa? Kedy sme ťa videli chorého alebo vo väzení a prišli sme za tebou? Kráľ im odpovie: Amen, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Potom povie aj tým po ľavici: Odíďte odo mňa, zlorečený, do večného ohňa, ktorý je pripravený diablovi a jeho anielom. Lebo som bol hladný a nedali ste mi jesť. Bol som smedný a nedali ste mi piť. Prišiel som ako cudzinec a neprichýlili ste ma. Bol som nahý a nepriodeli ste ma. Bol som chorý a vo väzení a nenavštívili ste ma. Vtedy mu aj oni odpovedia: Pane, kedy sme ťa videli hladného, alebo smedného, alebo ako cudzinca, alebo nahého, alebo chorého, alebo vo väzení a neposlúžili sme ti? Tu im on odpovie: Amen, hovorím vám, čokoľvek ste neurobili jednému z týchto najmenších, ani mne ste neurobili. A títo pôjdu do večného trápenia, ale spravodliví do večného života. Kapitola 26. Keď Ježiš skončil všetky tieto reči, povedal svojim učeníkom: Viete, že o 2 dni nastáva Veľká noc,
a syn človeka bude vydaný na ukrižovanie. Vtedy sa zhromaždili veľkňazi a starší ľudu v dvorane veľkňaza, ktorý sa volal Kajfáš, a uzniesli sa, že sa lsťou zmocnia Ježiša a zabijú ho. Vraveli však, nie vo sviatok, aby nevznikla vzbúra medzi ľudom. Keď bol Ježiš v Betánii v dome Šimona malomocného, pristúpila k nemu žena s alabastrovou nádobou drahocenného oleja a vyliala mu ho na hlavu, keď sedel za stolom. Keď to videli učeníci, namrzene vraveli. Na čo takéto plytvanie? Mohlo sa to draho predať a rozdať chudobným. Ježiš to spozoroval a povedal im. Prečo trápite túto ženu? Veď mi urobila dobrý skutok. Lebo chudobných máte stále medzi sebou, ale mňa nemáte vždy. Keď vyliala ten olej na moje telo, urobila to na môj pohreb. Amen, hovorím vám. Kdekoľvek na celom svete sa bude zvestovať toto evanjelium, bude sa hovoriť na jej pamiatku aj o tom, čo urobila. Vtedy odišiel jeden z 12, menom Judáš Iškariotský, k veľkňazom a povedal. Čo ste mi ochotní dať, ak vám ho zradím? Oni mu vysádzali 30 strieborných. Od tej chvíle hľadal príležitosť zradiť ho. V prvý deň nekvasených chlebov prišli učeníci k Ježišovi a opýtali sa. Kde chceš, aby sme ti pripravili večeru veľkonočného baránka? On odpovedal. Choďte do mesta k istému človekovi a povedzte mu, majster odkazuje. Môj čas je blízko. U teba budem sláviť veľkonočnú večeru so svojimi učeníkmi. Učeníci urobili, ako im Ježiš nariadil, a pripravili veľkonočnú večeru. Keď sa zvečerilo, zasadol s 12 k stolu. Keď jedli, povedal. Amen, hovorím vám, že jeden z vás ma zradí. Veľmi sa zarmútili a začali sa ho jeden po druhom vypytovať. Či som to ja, pane? On odpovedal. Kto so mnou namočil ruku v mise, ten ma zradí. Syn človeka síce ide, ako je o ňom napísané, ale beda človekovi, ktorý zrádza syna človeka. Pre toho človeka by bolo lepšie, keby sa vôbec nebol narodil. Na to povedal Judáš, ktorý ho zrádzal. Či som to ja, rabbi? Odpovedal mu. Ty si to povedal. Keď jedli, vzal Ježiš chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával učeníkom so slovami. Vezmite, jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdal vďaku a dal im ho so slovami. Pite z neho všetci, lebo toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Vravím vám však, že odteraz už nebudem piť z tohto plodu viniča až do toho dňa, keď ho budem s vami piť nový v kráľovstve svojho otca. Na to zaspievali chválospev a vyšli na Olivovú horu. Vtedy im Ježiš povedal. Vy všetci sa tejto noci nado mnou pohoršíte, lebo je napísané, budem byť pastiera a ovce stáda sa rozprchnú. Ale po svojom vzkriesení vás predídem do Galilei. Peter mu však odpovedal, aj keby sa všetci nad tebou pohoršili, ja sa nikdy nepohorším. Ježiš mu riekol, amen, hovorím ti, že tejto noci, skôr ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Peter mu odvetil, aj keby som mal zomrieť s tebou, nikdy ťa nezapriem. Podobne hovorili aj ostatní učeníci. Vtedy Ježiš prišiel s nimi na miesto, ktoré sa volá Getsemani, a povedal učeníkom. Sadnite si, kým odídem tamto a pomodlím sa. Vzal so sebou Petra i dvoch synov Zebedejových
a začal pociťovať zármutok a úzkosť. Vtedy im povedal: Moja duša je veľmi smutná až na smrť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. Trochu poodišiel, padol na tvár a modlil sa. Otče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich. Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Keď sa vrátil k učeníkom, našiel ich spať. I povedal Petrovi: To ste nemohli ani hodinu bdieť so mnou. Bdejte a modlite sa, aby ste neupadli do pokušenia. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Odišiel druhý raz a modlil sa. Otče môj, ak nie je možné, aby ma minul tento kalich a musím ho vypiť, nech sa stane tvoja vôľa. Keď sa vrátil, zase ich našiel spať, lebo sa im oči zatvárali od únavy. A tak ich nechal, znova odišiel a tretí raz sa modlil tými istými slovami. Potom sa vrátil k učeníkom a povedal im: Teraz už spite a odpočívajte. Hľa, priblížila sa hodina a syn človeka je vydaný do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme. Hľa, priblížil sa môj zradca. A kým ešte hovoril, prišiel Judáš, jeden z 12, a s ním veľký zástup s mečmi a kými od veľkňazov a starších ľudu. Jeho zradca im dal znamenie. Koho poboskám, to je on. Toho chytte. Hneď na to pristúpil k Ježišovi a povedal: Buď pozdravený, rabbi. A poboskal. Ježiš mu povedal: Priateľu, na čo si prišiel? Tu pristúpili, položili na Ježiša ruky a zmocnili sa. A hľa, jeden z tých, čo boli s Ježišom, vystrel ruku, vytasil meč, udrel veľkňazovho sluhu a odtiaľ mu ucho. Na to mu Ježiš povedal: Vráť svoj meč na jeho miesto, lebo všetci, čo sa chytajú meča, mečom zahynú. Alebo si myslíš, že nemôžem požiadať svojho otca a on by mi hneď neposlal viacej ako 12 plukov anielov? Ale ako by sa potom splnili písma, že sa to tak musí stať? Tej hodine povedal Ježiš zástupom: Vyšli ste ma zlapať s mečmi a kými ako zločinca. Denne som sedával a učil v chráme a nezajali ste ma. Toto všetko sa však stalo, aby sa naplnili písma prorokov. Vtedy ho všetci učeníci opustili a zutekali. Tí, čo Ježiša zajali, odviedli ho k veľkňazovi Kajfášovi, kde sa zhromaždili zákonníci a starší. Peter však ho zďaleka nasledoval až na nádvorie veľkňaza. Vošiel dnu a sadol si k sluhom, aby videl, ako sa to skončí. Veľkňazi a celá veľrada zháňali krivé svedectvo proti Ježišovi, aby ho mohli usmrtiť. Nenašli však, hoci prišlo mnoho falošných svedkov. Napokon prišli dvaja a hovorili: Tento povedal: Môžem zboriť Boží chrám a za 3 dni ho postaviť. Tu vstal veľkňaz a opýtal sa: Nič neodpovedáš na to, čo títo svedčia proti tebe? Ježiš však mlčal. Veľkňaz mu povedal: Zaprisahávam ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si ty Kristus, Boží syn. Ježiš mu odvetil: Ty si to povedal, ale hovorím vám. Odteraz uvidíte syna človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblakoch. Vtedy si veľkňaz roztrhol rúcho a povedal: Rúhal sa. Na čo ešte potrebujeme svedkov? Veď ste teraz počuli rúhanie. Čo o tom súdite? Oni odpovedali: Hoden je smrti. Potom mu pľuli do tváre, bili ho po hlave a iní ho tlkli palicami, hovoriac:
prorokuj nám, Kriste, ktože ťa udrel? Peter sedel vonku na nádvorí. Jedna slúžka prišla k nemu a povedala: Aj ty si bol s Ježišom Galilejským. Ale on zaprel pred všetkými. Neviem, o čom hovoríš. Keď vyšiel k bráne, uvidela ho iná a povedala tým, čo tam boli: Tento bol s Ježišom Nazareckým. On znova zaprel s prísahou: Nepoznám toho človeka. O chvíľu prišli tí, čo tam stáli, a povedali Petrovi: Veru, aj ty si jeden z nich, veď aj tvoje nárečie ťa prezrádza. Vtedy sa začal zaklínať a zaprisahávať: Nepoznám toho človeka. V tom zaspieval kohút. Tu sa Peter rozpamätal na Ježišovo slovo: Skôr ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Vyšiel von a horko zaplakal. Kapitola 27. Na úsvite všetci veľkňazi a starší ľudu vyniesli rozhodnutie proti Ježišovi, že ho treba usmrtiť. A tak ho spútali, odviedli a vydali vladárovi Pilátovi. Keď videl zradca Judáš, že Ježiša odsúdili, rozľútostený vrátil 30 strieborných veľkňazom a starším so slovami: Zhrešil som, lebo som zradil nevinnú krv. Ale oni mu povedali: Čo nás do toho? To je tvoja vec. On odhodil strieborné peniaze do chrámu a vzdialil sa. Potom odišiel a obesil sa. Veľkňazi vzali peniaze a povedali: Neslobodno ich dať do chrámovej pokladnice, lebo je to cena za krv. Po porade kúpili za ne hrnčiarovo pole na pochovávanie cudzincov. Preto sa to pole až dodnes volá pole krvi. Vtedy sa splnilo to, čo povedal prorok Jeremiáš: Vzali 30 strieborných cenu oceneného, ktorého takto ocenili synovia Izraela, a dali ich za hrnčiarovo pole, ako mi prikázal Pán. Ježiš bol postavený pred vladára. Vladár sa ho spýtal: Si ty kráľ Židov? Ježiš odvetil: To ty hovoríš. A keď ho veľkňazi a starší obviňovali, nič neodpovedal. Vtedy sa ho Pilát spýtal: Nepočuješ, čo všetko svedčia proti tebe? Ale on mu neodpovedal ani na jediné slovo, takže sa vladár veľmi čudoval. Na sviatky mal vladár vo zvyku prepúšťať jedného väzňa, ktorého si zástup vyžiadal. Vtedy tam mali aj povestného väzňa, ktorý sa volal Barabáš. Keď sa zhromaždili, opýtal sa ich Pilát: Ktorého vám mám prepustiť? Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Kristus? Vedel totiž, že ho vydali zo závisti. Keď Pilát sedel na súdnej stolici, odkázala mu jeho žena: Nemaj nič s tým spravodlivým. Mnoho som dnes vo sne totiž pre neho vytrpela. Veľkňazi a starší však naviedli zástupy, aby si žiadali Barabáša a Ježiša, aby zahubili. Vladár sa ich opýtal: Ktorého z tých dvoch chcete, aby som vám prepustil? Odpovedali: Barabáša! Pilát im povedal: Čo teda mám urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Kristus? Všetci odpovedali: Ukrižovať ho! On namietal: A čo zlého urobil? Ale oni tým väčšmi kričali: Ukrižovať ho! Keď Pilát videl, že tu už nič nepomôže, ba že pobúrenie ešte silnie, vzal vodu, umyl si pred zástupom ruky a vyhlásil: Ja nenesiem vinu na tejto krvi.
zodpovednosť je na vás. A všetok ľud odpovedal: Jeho krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša, Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Vladárovi vojaci vzali Ježiša do vládnej budovy a zhromaždili okolo neho celý prápor. Vyzliekli ho a obliekli do purpurového plášťa. Strnia uplietli veniec a vsadili mu ho na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu. Nech žije židovský král! Pľuli na ňo, brali mu trstinu a bili ho po hlave. Keď sa mu naposmievali, vyzliekli mu plášť a obliekli jeho rúcho. Potom ho odviedli, aby ho ukrižovali. Ako vychádzali, stretli človeka z Kyrény menom Šimon. Toho prinútili niesť Ježišov kríž. Tak prišli na miesto zvané Golgota, to znamená lebka, a dali mu piť víno zmiešané so žlčou. Ale keď to ochutnal, nechcel piť. Keď ho ukrižovali, hodili los a rozdelili si jeho rúcho. Potom si posadali a strážili ho. Nad hlavu mu dali nápis s udaním jeho viny. Toto je Ježiš, kráľ Židov. Spolu s ním vtedy ukrižovali aj dvoch zločincov, jedného zprava a druhého zľava. Tí, čo tade chodili, sa mu rúhali, výsmešne potriasali hlavou a vraveli: Ty, čo boríš chrám a za tri dni ho postavíš, zachráň sám seba, ak si syn Boží, a zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími. Iných zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť. Je kráľom Izraela, nech teraz zostúpi z kríža a uveríme v neho. Dúfal v Boha, nech ho teraz vyslobodí, ak ho chce. Veď povedal: Som Boží syn. Takisto ho potupovali aj zločinci, ktorí boli ukrižovaní s ním. Od 6. hodiny nastala tma po celej zemi až do 9. hodiny. Okolo 9. hodiny zvolal Ježiš silným hlasom: Eli, Eli, lema sabachtani. Čo znamená: Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, povedali: On volá Eliáša. Jeden z nich hneď odbehol a vzal špongiu, naplnil ju octom, nasadil na trstinu a dával mu piť. Ale ostatní hovorili: Nechaj to, nech uvidíme, či ho Eliáš príde vyslobodiť. Ale Ježiš znova zvolal mocným hlasom a vypustil ducha. A hľa, chrámová opona sa roztrhla na dvoje od vrchu až do spodku, zem sa triasla a skaly pukali. Otvorili sa hroby a mnohé telá zosnulých svätých boli vzkriesené. A keď vyšli z hrobov po jeho vzkriesení, prišli do svätého mesta a ukázali sa mnohí. Keď stotník a tí, čo s ním strážili Ježiša, videli zemetrasenie a všetko, čo sa dialo, veľmi sa preľakli a povedali: On bol naozaj Boží syn. Zobďaleč sa prizerali mnohé ženy, ktoré nasledovali Ježiša z Galilei a posluhovali mu. Bola medzi nimi Mária Magdaléna, Mária Jakubova a Jozefova matka i matka Zebedejových synov. Keď sa zvečerilo, prišiel zámožný človek z Arimatie menom Jozef, ktorý bol tiež Ježišovým učeníkom. Zašiel k Pilátovi a poprosil ho o Ježišovo telo. Pilát rozkázal, aby mu ho vydali. Jozef vzal telo,
zavinul ho do čistého plátna a uložil vo svojom novom hrobe, ktorý si vytesal v skale. Ku vchodu do hrobu privalil veľký kameň a odišiel. Bola tam Mária Magdaléna a iná Mária. Sedeli oproti hrobu. Na druhý deň po prípravnom dni sa zhromaždili veľkňazi a farizej k Pilátovi a povedali: Pane, spomenuli sme si, že ten zvodca riekol, kým ešte žil: Po troch dňoch vstanem z mŕtvych. Rozkáž teda zabezpečiť hrob až do tretieho dňa, aby neprišli jeho učeníci, neukradli ho a nepovedali ľudu, bol vzkriesený z mŕtvych. A tak posledný blúd bude horší ako prvý. Pilát im povedal: Máte stráž? Choďte a strážte ho, ako viete. Tak odišli a zabezpečili hrob. Zapečatili kameň a postavili stráž. Kapitola 28. Po sobote, keď sa brieždilo na prvý deň týždňa, prišla Mária Magdaléna a iná Mária pozrieť sa na hrob. A hľa, nastalo veľké zemetrasenie, lebo anjel Pánov zostúpil z neba. Prišiel, odvalil kameň a posadil sa naň. Jeho vzhľad bol ako blesk a jeho rúcho biele ako sneh. Strážcovia sa triasli od strachu pred ním, ostali ako mŕtvi. Ale anjel sa prihovoril ženám: Vy sa nebojte, veď viem, že hľadáte Ježiša, toho ukrižovaného. Niet ho tu, lebo bol vzkriesený, ako povedal. Poďte, pozrite si miesto, kde ležal. A chytro choďte povedať jeho učeníkom, bol vzkriesený z mŕtvych a predchádza vás do Galiléji. Tam ho uvidíte. Hľa, povedal som vám. Rýchlo odišli od hrobu a so strachom i s veľkou radosťou bežali to oznámiť jeho učeníkom. A hľa, stretol sa s nimi Ježiš a povedal: Buďte pozdravené. Oni pristúpili, objali mu nohy a klaňali sa mu. Vtedy im Ježiš povedal: Nebojte sa. Choďte, oznámte mojim bratom, aby išli do Galiléji. Tam ma uvidia. Keď sa ženy vzdialili, niektorí zo stráže prišli do mesta a oznámili veľkňazom všetko, čo sa stalo. Tí sa zišli so staršími a po porade dali vojakom veľa peňazí so slovami: Hovorte, v noci prišli jeho učeníci a ukradli ho, kým sme my spali. A keby sa to dopočul vladár, my ho prehovoríme a zariadíme, aby ste nemali starosti. Vojaci vzali peniaze a urobili, ako ich poučili. A tento chýr je rozšírený medzi Židmi až do dnešných dní. 11 učeníci odišli do Galiléji na vrch, kam im rozkázal Ježiš. Keď ho uvideli, kláňali sa mu. No niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil a riekol im: Daná mi je všetka moc na nebi aj na zemi. Choďte teda a získavajte učeníkov vo všetkých národoch, krstiac ich v meno Otca i Syna i Svätého Ducha a učiac ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni, až do konca sveta. Amen.